Rádio Infovojna, prehľad agentúrnych správ. Dobré ráno, víkend je za nami, je 27. mája roku 2024, opäť vyšlo slnko a my môžeme začať s dopoludním na Infovojne. Čo nás dnes čaká? Začiatok zasadnutia vrcholného orgánu Svetovej zdravotníckej organizácie. Malo by sa hlasovať o globálnej pandemickej dohode. Macron je na návšteve Nemecka, Zelensky na návšteve Španielska, Putin na návšteve Uzbekistanu a v Soule sa koná rokovanie lídrov Južnej Kórey, Japonska a Číny. Podľa ministra vnútra Matúša Šutaja Eštoka je zdravotný stav premiéra Roberta Fica naďalej vážny, ale stabilný. Sú to zranenia, ktoré väčšinou bývajú fatálne, povedal v sobotných dialógoch RTVS. Polícia podľa ministra vnútra Matúša Šutaja Eštoka ďalej pracuje s verziou, že v prípade atentátu na Roberta Fica nešlo o osamelého vlka. Zaoberá sa aj verziou, že za tým bola skupina ľudí, ktorí tento útok nejako pripravovali. Zhodnotením zásahu ochranky pri atentáte na premiéra si podľa ministra Matúša Šutaja Eštoka treba počkať na závery vyšetrovania. Tí ľudia zachránili premiérovi život, povedal s tým, že útočník mal v zásobníku 15 nábojov a vystreliť dokázal len 5. Minister vnútra Matúš Šutaj Eštok nazval Hnutie Slovensko extrémistickou stranou, s ktorou sa nemá zmysel rozprávať. Tvrdí, že chcú dostať politiku pred rok 2010, teda pred rok, keď sa do parlamentu dostal práve Igor Matovič. Peter Pellegrini bude rešpektovať odporúčania v súvislosti s jeho bývaním počas výkonu prezidentského mandátu. Zvolený prezident Peter Pellegrini aktívne komunikuje s Úradom pre ochranu ústavných činiteľov v súvislosti s jeho bývaním počas výkonu mandátu. Plne bude rešpektovať ich odporúčania, uviedla hovorkyňa. Zmier neznamená našu slepotu, vyhlásil Robert Kaliňák a opäť zaútočil na novinárov. Namiesto toho, aby sa pozreli z očí v oči krutej pravde, že páchateľ si osvojil ich falošné argumenty, začali si vyrábať svoju realitu, v ktorej ich nebude tlačiť svedomie, reagoval na informovanie o atentáte na Roberta Fica. V podstate sa už môžete dočítať, že páchateľ len zhodou nešťastných náhod vytiahol zbraň na miesto knihy a video, v ktorom sa priznal svojim politickým motívom, je len informačná operácia našej zlej vlády a nie je jasný dôkaz o jeho skutočných motívoch. Tie všetci investigatívci radšej hľadajú v minulom desaťročí namiesto toho, aby sa pozreli, ktorá politická strana si po atentáte veľmi rýchlo premazala sociálne siete, uviedol v stanovisku. Európska komisia podľa úradu vlády uvoľní Slovensku štvrtú platbu z plánu obnovy vo výške 923 miliónov eur. Ministri Kmec a Boris Susko to povedali po rokovaniach v Bruseli. Podľa vicepremiéra pre plán obnovy Kmeca naďalej prebieha komunikácia v oblasti právneho štátu aj o niektorých otázkach súvisiacich s novelizáciou trestného zákona. Platí však, že spolu s Eurokomisiou sme skonštatovali, že štvrtá žiadosť o platbu bola úspešne splnená a Slovensko sa môže tešiť na 923 miliónov, povedal Kmec. Poďme ešte na domácu pôdu. Slovenská národná strana chce opätovne zaviesť inštitút práva na opravu, presadiť chce aj nové povinnosti pre spravodajské weby v súvislosti s diskutérmi. Poslanci za stranu navrhujú zmeny v novele zákona, ktorú predložili do parlamentu. Na SNS okrem iného navrhuje aj zvýšenie príspevku na pohreb na 200 eur zo súčasných zhruba 80 eur. Cieľom navýšenia je, aby štát aspoň čiastočne kompenzoval náklady pozostalých na pohreb. Slovenská národná strana priblížila, že pôvodná výška príspevku už nespĺňa svoj účel a nepomáha pozostalým pri organizovaní pohrebu. V Českej republike sa dáva na pohreb 5000 českých korún. Je zrejme, že suma 200 eur by aspoň z časti uspokojila náklady pozostalých súvisiacich s rozlúčkou. Strana spresnila, že táto suma sa viac ako 15 rokov neupravovala. Predsedníctvo Hlasu potvrdilo, že trvá na obsadení funkcie predsedu parlamentu na základe výsledkov volieb a z nich vyplývajúcej koaličnej zmluvy. Na tento post predsedníctvo jednomyselne podporuje podpredsedu Hlasu Richarda Rašiho. O toto miesto má záujem aj predseda SNS Andrej Danko. Keďže Hlas nemá dosť poslancov na zvolenie Rašiho, Národnú radu dočasne povedie a vedie jej podpredseda Peter Žiga. Novým predsedom Hlasu sa s veľkou pravdepodobnosťou stane Matúš Šutaj Eštok. Od svojho zvolenia za prezidenta ho do tejto funkcie odporúča Peter Pellegrini a teraz to spravilo aj predsedníctvo strany. Minister vnútra nemal v strane reálneho protikandidáta a jeho zvolenie na júnovom sneme v Košiciach bude už len teda formalitou. Súdny proces v korupčnej kauze bývalého riaditeľa SIS Vladimíra Pčolinského sa vo štvrtok 30. mája nezačne. Dôvodom je sťažnosť, ktorú Pčolinský podal proti uzneseniu sudcu o prijatí obžaloby. Hlavné pojednávanie bolo zrušené vzhľadom na prebiehajúce konanie na najvyššom súde o podanej sťažnosti obžalovaného proti uzneseniu sudcu o prijatí obžaloby, informovala hovorkyňa súdu. Bývalý riaditeľ Slovenskej informačnej služby je obvinený, že zobral úplatok 20 000 eur od podnikateľa Zoroslava Kolára, ktorému súd schválil dohodu o vine a treste. Ešte tu máme liberálne okienko.
Po atentáte začal do verejného priestoru prenikať jav pre demokraciu takmer rovnako nebezpečný ako násilie. Cenzúra, píše Zuzana Petková. Pripomína, že momentálna situácia začína ohrozovať slobodu slova a prejavu. Volanie po slušnosti neznamená umlčanie kritikov, ako si to predstavujú niektorí politici. Milá Zuzana Petková, poprosím vás, chcem sa opýtať, kde ste boli po 24. februári 2020, keď Jarko Naď spoločne so šéfom NBU jednoducho vypli weby, ktoré neboli pohodlné? To nie je preto, že by boli proruské, ale bola šanca umlčať kritikov. Pri Infovojne sa vám to nepodarilo. Kde ste boli vtedy, keď to bola cenzúra a bolo to ohrozenie slobody slova? Toto sú také farizejské postoje v týchto chvíľach. Medzinárodné spoločenstvo sa nedohodlo na pandemickej zmluve. K jej uzatvoreniu malo dôjsť na výročnom zasadnutí Svetovej zdravotníckej organizácie v Ženeve, ktorá sa uskutoční tento týždeň. Nejde o neúspech, tvrdí šéf WHO. Rozpory sa ukázali aj v prípade prevencie pandémie či toho, do akej miery by mali byť chudobné krajiny oslobodené od platenia za lieky či vakcíny. Podľa diplomatických predstaviteľov zmluva uzatvorená bude, môže to však trvať ešte niekoľko rokov. Ministri financií štátov G7 sa zaviazali k ďalším finančným a hospodárskym sankciám proti Rusku. Uvádza sa to v návrhu spoločného vyhlásenia zverejneného na záver schôdzky, ktorá sa konala v talianskom meste Stresa. Moskva varovala, že bude reagovať, ak Západ začne protiprávne nakladať s ruským majetkom. Ministri financií G7 uviedli, že na rokovaniach dosiahli pokrok v hľadaní spôsobov, ako využiť zisky zo zmrazených ruských aktív na pomoc Ukrajine. No a Spojené štáty americké zavádzajú vízové obmedzenie voči Gruzínsku kvôli zákonu o zahraničnom vplyve. Budú sa týkať jednotlivcov, ktorí podľa Washingtonu podkopávajú demokraciu v krajine. Spojené štáty preskúmajú aj bilaterálnu spoluprácu medzi krajinami. Takto sa robí politika Spojených štátov nátlakovo. Keď sa nebude diať podľa nás, tak vám pridelíme tresty, po prípade sankcie však. No a gruzínsky premiér obvinil nemenovaného eurokomisára z výhrážok o pokus o vydieranie v súvislosti s prijatím zákona o zahraničnom vplyve. Údajne odkazoval aj na atentát na slovenského predsedu vlády Roberta Fica. Premiér gruzínsky uviedol, že eurokomisár naznačil opatrenia, ktoré by západní politici mohli prijať, ak by gruzínsky parlament prelomil prezidentské veto. Eurokomisár údajne vyzval premiéra na opatrnosť a uviedol, veď ste videli, čo sa stalo Ficovi. Nie je to náhoda. Britská vláda kritizovala rozhodnutie Medzinárodného súdneho dvora, ktorý nariadil Izraelu okamžite zastaviť vojenskú ofenziu v meste Rafah na juhu pásma Gazy. Londýn tvrdí, že toto rozhodnutie posilní palestínske hnutie Hamas. Dôvod, prečo sa bojuje a prečo sa boje neprerušili, je ten, že Hamas odmietol veľmi veľkorysú dohodu o rukojemníkoch od Izraela, uviedlo britské ministerstvo zahraničných vecí. Podľa britského rezortu diplomacie takéto zásahy súdov posilnia názor Hamasu, že smie zadržiavať rukojemníkov a zostať v Gaze. A Izrael musí vo vojne pokračovať, vyhlásil člen vojnového kabinetu Benny Gantz, ktorý bol pred vojnou jedným z lídrov opozície. Izrael začal spravodlivé a nevyhnutné vojnové ťaženie po tom, čo brutálna teroristická organizácia zmasakrovala našich občanov, znásilnila naše ženy, uniesla naše deti a odpálila rakety na centrá našich miest, uviedol v reakcii na rozhodnutie Hágu. Poďme aj na Ukrajinu. Putin je podľa zdrojov Reuters pripravený zastaviť boje na Ukrajine, pokiaľ súčasťou prímeria bude podmienka zachovania hraníc Ruska a Ukrajiny podľa súčasnej frontovej línie. Agentúre to povedali 4 ruské zdroje, podľa ktorých je Putin zároveň pripravený bojovať ďalej, pokiaľ takýmto návrhom Kiev a jeho spojenci nebudú súhlasiť. Kiev ruské tvrdenie vníma ako snahu narušiť mierový summit, ktorý sa uskutoční vo Švajčiarsku. Ukrajina opakovane uvádza, že priamo s ruským prezidentom rokovať nebude a že jej podmienkou pre prímerie je obnova Ukrajiny v pôvodných hraniciach z roku 1991, teda vrátane Ruskom anektovaného Krymského poloostrova. Ukrajinský prezident opakovane sľúbil, že znovu získa stratené územia vrátane Krymu, ktorý Rusko v rozpore s medzinárodným právom anektovalo v roku 2014. V roku 2022 podpísal Zelenský dekret, ktorý formálne vyhlásil akékoľvek rozhovory s Putinom za nemožné. Jeden zo zdrojov oslovených agentúrou Reuters sa domnieva, že dohoda medzi Moskvou a Kyjevom nenastane, kým bude na Ukrajine pri moci Zelenský, iba že by ho Rusko obišlo a uzavrelo dohodu s Washingtonom. Americký minister zahraničných vecí Antony Blinken však minulý týždeň v Kyjeve povedal, že neverí, že by Putin mal vážny záujem rokovať.
A ešte pohľad historika, amerického historika, Michaela Kimageho. Rusko nie je sovietský zväz a tento rozdiel si treba uvedomiť. Rusko je oveľa slabšie na ovládnutie Európy, ako to po druhej svetovej vojne dokázali Sovieti. Nemá vojenské kapacity, myslí si. Dodáva, že Západ by pri prípadných rokovaniach s Ruskom mal byť sebavedomý. Poďme ešte do Pakistanu, len aby ste vedeli, ako sa na vás pozerajú tí, ktorí sem húfne prichádzajú. Kresťana v Pakistane pre údajné znesvetenie Koránu zbili a zapálili mu vyrabovaný dom. Muža s jeho otcom zachránila až polícia. Pri potýčkach so stovkami vzbúrencov sa následne zranili 20 mužov zákona. V auguste 2023 došlo k jednému z najhorších útokov na kresťanov v Pakistane. Rozúrený dav vtedy podpálil kostoly a napadol desiatky ľudí. Moslimskí obyvatelia tvrdili, že videli kresťana a jeho priateľa, ako vytrhávajú stránky z Koránu a hádžu ich na zem. Pri udalostiach nikto nezomrel. Obvinenia z rúhania sú v Pakistane pomerne bežné. Na základe príslušných zákonov hrozí každému, koho uznajú vinným z urážky islamu alebo islamských náboženských predstaviteľov, trest smrti. Poďme na ekonomické oddelenie. 8 štátov Európskej únie vyzvalo Eurokomisiu, aby riešila rozdiely v nákladoch na potraviny v regióne. Podľa nich by mala zakročiť proti nadnárodným firmám, ktoré nespravodlivo obmedzujú predaj produktov, čím nútia spotrebiteľov platiť viac. 8 štátov na čele s Holandskom uviedlo, že v rámci únie existujú cenové rozdiely medzi rovnakými produktami. Európska komisia by mala podľa nich konať, ak by to bolo preto, že veľké nadnárodné podniky obmedzujú predaj tovaru na jednotnom trhu EÚ. Ďalšími 7 krajinami sú Belgicko, Chorvátsko, Česko, Dánsko, Grécko, Luxembursko a Slovensko. O tejto otázke by sa malo diskutovať v piatok počas stretnutia ministrov v Bruseli. Obmedzenia stoja spotrebiteľov v únii viac ako 14 miliárd eur ročne, uviedli tieto krajiny s odvolaním sa na štúdiu Európskej komisie z roku 2020. No a ešte dlhové oddelenie. Nemecko z transgenderovej idylky vytrhla lekárska komora krajiny, ktorá vyzýva na prísne obmedzenie liečby tzv. Transdetí hormónmi a blokátormi puberty. Vo svojej rezolúcii lekári žiadajú zmenu návrhu usmernení pre liečbu detí a dospievajúcich s tzv. Rodovou dysfóriou. Používanie blokátorov puberty a hormónov opačného pohlavia je podľa nich formou experimentálnej medicíny na deťoch, po ktorej s vysokou pravdepodobnosťou budú nasledovať zásahy do tela dieťaťa, ako napríklad amputácia prsníkov alebo penisu. No a ešte zdravotnícke oddelenie. Novou hlavnou odborníčkou pre všeobecné lekárstvo sa stala Etela Janeková, no ale liberáli zúria, ktorá predpisovala, no jej najväčší hriech bolo, že predpisovala na COVID ivermektín. A ako hovorí sama, nemám pacienta, ktorého stav by sa po podaní ivermektínu nezlepšil, povedala ešte v roku 2021. Tvrdí, že dnes už ním nelieči. Predpoveď počasia. Najprv aktuálne počasie, ktoré panuje na Slovensku v týchto chvíľach, SHMO.sk. Slnečno, len v Liesku hmla a teploty pomerne vysoké, napríklad až 22 v Dudinciach, 21,5 v Urbanove, takisto v Gabčíkove, 20 stupňov Celzia v Bratislave a v Kuchyni, ale aj v Senici, 19 v Piešťanoch a Trenčíne, takmer 22 v Nitre, 19 v Žiari nad Hronom, 21 stupňov v Prievidzi, 18 na Sliači, 17 v Martine a v Žiline, v Liesku, aj možno kvôli hmle, 14,5 stupňa, 8 stupňov Celzia hlási Liesek, 21 Lučenec, 20 stupňov Celzia v Rožňave, 18 v Telgárte a v Poprade, na východe 21,5 stupňa, konkrétne v Košiciach a v Trebišove, 21 v Bardejove, 20 stupňov Celzia v Kamenici nad Cirochou, Prešove a v Tisinci. A ešte sa pozrieme na aktuálnu predpoveď, teda na predpoveď, ktorá by mala byť, teda keď by malo byť počasie dnes. Ak sa na to pozrieme, bude malá, miestami zväčšená oblačnosť a ojedinele prehánky alebo búrky. Najvyššia denná teplota 24 až 29 stupňov Celzia. Teplota na horách vo výške 1500 metrov okolo 15 stupňov. Fúkať bude prevažne slabý vietor, pri búrkach môže aj prechodne zosilnieť. Asi aj zosilnieť, že? Dopoludne na Infovojne s Adrianom. Pondelok, teda je čas, aby sme si zopakovali akčnú peťku, ktorá je platná na tento týždeň. Opäť som pre vás vybral 5 zvukov, vy sa do našej hitparády môžete zapojiť, je to veľmi jednoduché, mailová adresa znie ap, ako akčná peťka, @infovojna.bz. Do predmetu napíšete číslo zvuku, za ktorý hlasujete a do správy vás poprosím aspoň telefónne číslo a krstné meno a jednu zo 4 možností, ktorou chcete byť odmenení. Čiže či už je to možnosť A, prístup k telke, možnosť B, tričko od rádia Infovojna, vankúš od rádia Infovojna je možnosť C, Dčko, osuška do Chorvátska, jak stvorená, s logom Infovojny. No a zajtra o tomto čase si povieme, ako ste hlasovali a samozrejme budeme telefonovať jednému z vás, ktorý bude odmenený.
Tak sa poďme pozrieť na tú našu akčnú peťku, lebo samozrejme opozícia za nič nemôže. Za, ani za to, čo sa deje v spoločnosti. Oni za to nemôžu, za to môže úplne niekto iný. Skrátka to citlivo nenavnímali. Pred voľbami, tými parlamentnými, predseda Slobody a Solidarity strašil, že vlastne my tu budeme mať, čo ja viem, nejakú totalitu alebo niečo. Fico je diktátor, ak Smer by náhodou vyhral voľby a ešte nebodaj by zostavoval vládu, tak toto leto bude to posledné slobodné leto Slovenska, ktoré si musíme užiť. Takých jednoduchších, takýmito slovami vystrašíte, strašili aj na tribúnach. A opäť Grehling aj so Šimečkom. Máme na úrade vlády Putinovho poskoka a šéfa mafiánov na Slovensku. A to je hanba. Vedľa Kočnera by v tej base mal dožiť aj Robert Fico. A hodíme Ficovi pod nohy všetky polená. Tu na námestiach, v parlamente, na ústavnom súde a spolu ho zastavíme, priatelia. Zastavíme. Dokonca poslanec Národnej rady Ľubomír Galko, keď vystupoval v parlamente, tak sa vyjadril, že bude mať pochopenie, ak niekto fyzicky ublíži členovi koalície. Myslím, že treba, dámy a páni z koalície, vás vážne varovať, aby vás tu nejakí horkokrvní voliči opozície nezrovnali zo zemou, aby vás tu nedali do laty, lebo sa k tomu približujete veľmi rýchlym tempom. A za seba hovorím, že keď sa tak raz stane, tak ja budem mať pre tých rozhorčených ľudí svoje pochopenie. Ja viem, bolo to v parlamente, ale toto je vlastne schvaľovanie násilia. Na toto má imunitu pán Galko, lebo to povedal v pléne. Ale je to schvaľovanie násilia? Je. A pôvodca celého zla, celú túto politiku, kto vymyslel, politiku čo najvyšších percent a čo najviac byť viditeľný v médiách, tak to je zvuk číslo 4 a Igor Matovič. En ten hajzel, čo tu stál, to je novodobý Hitler. Lebo človek, ktorý dovolí systematicky rozkrádať krajinu, ktorý za počas jeho vlád s Pellegrinim rozkradli 30 miliard eur, 30 miliard eur, mali by ste držať hubu a krok. Ja sa tu nebudem tváriť, že Peťko Pellegrini je panenka Mária. Není, však to je skorumpovaný zlodej. No a zvuk číslo 5. Jeden zo zástupcov hereckej obce, ktorí hojne chodia na tie námestia, Richard Stanke. Si musíme užiť. Tieto voľby na dlhý čas určia, či Slovensko bude patriť autoritárskym konšpirátorom, alebo či zostane slobodnou krajinou so slobodnými ľuďmi. Zvuk číslo 1, teda Grehling, potom Šimečka na tribúnach s dvojkou, trojku má Galko, štvorku Matovič, Stanke, číslo 5. Toľko akčná peťka. A ja už v tejto chvíli pozdravujem do štúdia 54. Dobré ráno. Dobré ráno tebe, poslucháčom. Ja by som len chcel sa spýtať, že čo bolo viac autoritárske ako vypínanie webov, ako taký nať, alebo Heger, ktorý na kameru sa vyhráža podnikateľovi a z pozície ministra financií. Čo? To je všetko v poriadku. To je iné, lebo to vypli konšpirátorov, proruských, týchto všelijakých a kremelských botov a čo ja viem, čo ešte. To je samozrejme dobre, keď to vypínaš. Nikto z vás, ani vy, pani Zuzana Petková, ani celá opozícia na čele s Jaroslavom Naďom, lebo Jarko Naď, ty si bol minister obrany, ty si mal spravodajské informácie. A ty by si neháhal použiť tie spravodajské informácie, keby ti bolo na stôl donesené, že Repčuk je financovaný Kremľom. Pobehoval by si v potlačovkách, jak zbesnela krava. Vieš, môj zlatý? Takže to bola len príležitosť vypnúť kritikov režimu Eduarda Hegera či Igora Matoviča. To bola príležitosť. Vieš, a potom druhá vec je, ja snažím sa mať pochopenie pre jednoduchých ľudí. Je to ťažké pre mňa, hej, ale snažím sa. A keď Matovič rozprával o 30 miliardách a neviem čo, veď v poriadku, tak 3,5 roka ste mali na to, aby ste aspoň, ja neviem, 100 tisíc, čo Fico ukradol, tak aspoň to ste mu mali dokázať. Však polícia mala plné ruky, nie? No, ja som vám dal reč, lebo ja viem presne, kde títo kleptomani boli nasatí na Smer. Viem presne, lebo som to videl. Dal som verejne niekoľkokrát recept pre jedného strážmajstra, telefón a laptop. Ako ich chytiť? To isté,
sa stalo, keď som dal pani Sakovej mega zlodejov na tácke strieborné. Nebudeme to riešiť. Rozprávaš, Matovič, každý z vás iba rozpráva a rozpráva a potom ich naháňate za tlačovku a budete Fica zatknúť alebo zobrať z nejakého autoprotestu. Keby sa to kopko začalo rozmotávať. Avšak, ale pozri sa, tu ide o to, že... S tým išiel pokojne aj Matovič alebo ďalší, tí, ktorí sa oháňali protikorupčným bojom, zistilo by sa, že oni majú za nechtami možno viac ako ten Fico. A možno a na tom, na tej istej adrese, hej, a s tými istými ľuďmi. Ale to je jedno, proste hovoriť veci a nič nedokázať, keď máš pod palcom celú políciu, máš pod palcom SIS-ku a ja neviem, vojenské správy, všetko a NAKU a tých špičkových, akých elitných vyšetrovateľov, hej. Tak a ja sa len pýtam, nejaký volič Matoviča, akože teba neťukne, že počúvaj, tak 3,5 roka to mohli ich tam teda pochytať, hej, a dokázať im nejakú ekonomickú trestnú činnosť, keďže 30 miliárd udrbať je ekonomická trestná činnosť. Prečo to tí tvoji obľúbenci, tí svedok, neurobili? Zapýtam. Prečo naháňali za tlačovku? Tieto somariny, čo narozprávajú, však... Dobre, veď možno ukradli 30 miliárd, ja neviem, ale ak áno, za 3,5 roka mali ste všetky prostriedky na to, aby ste im dokázali aspoň jednu. No a keďže ste to neurobili, tak pre mňa sú to iba prázdne reči v tejto chvíli. Chcem technickú, Adrianko. Nech sa ti páči. Dneska už teraz, tento týždeň, sobotu, máme stretnutie však. No. V Juri, s Ronom. Prosím vás, prihláste sa na, ešte kým je čas, prihláste sa na jur@infovojna.bz. Hore v meničku u nás na stránke je stretnutia hneď vedľa obchodu alebo Telegram kanálu medzi tým. Aj na to si kliknite a prihláste sa. Koľko ľudí vás príde, nič viac a nič menej. A pozri sa, niečo ti ukážem. Ak môžem. No, ja som. Poslucháč, nočka, ja to mám niekde... Teraz neviem, Radovan sa volá, alebo vidíš to vôbec. Bránik? Ale nie Bránik, toto je normálny človek. To je poslucháč. Hej, Radovan, nepoviem jeho priezvisko, lebo neviem čo. Radoslav, to je Radoslav. Hej, z Ružomberku nám poslal. Počúvaj, aha, pozri sa, čo sme dostali. Takúto sviečku. Áno. Hej. Potom sme dostali takýto lopár. Aha. Môžeš hádzať halušky. Hej, jasné, dobre. A takúto obrovskú sviečku s pištom. Aha. Áno, viem, ja som mu posielal video, z ktorého som to strihol. Hej. Video sme nahrali pred 2 rokmi, keď bolo stretnutie v Jure, kedy Štefán lákal Juditu, aby prišla do Jura nám pomôcť s varením tú lášu. Na to mi Judita odpísala. A Štefán nevie, že ja neviem variť. Áno, to bolo to úplne prvé stretnutie. Ďakujeme, Rado, veľmi pekne. Ďakujeme. Tak, a ideme si. Technická ešte, no. Čo sa týka Jura. Samozrejme, prineste si so sebou stoličky, deky, je to krásny areál, decka sa vybesnia. Budete tam mať aj ukážky dronov, decka si budú môcť vyskúšať veľa vecí, čiže aj decka, keď pôjdu, tak určite sa tam zabavia. Ak môžete, ak ste lekári, niektorí, zoberte si brašne so sebou, stať sa môže všeličo, nehovorím, že nie. Pre istotu, všetci tí, ktorí varíte guláš, to vám zopakujem, šiatre si zoberte so sebou. Aj čo sa týka príborov a misiek. Porota už je pripravená. Generál Ševčík príde sem okolo 12. Má prichystané ceny a všetko, čo sa týka memoriálu Štefana Nesmeryho. A už sa tešíme. Samozrejme, pokojne môžete, tí, čo varíte guláš, tak pokojne môžete prísť už v piatok. Je to kemp, čiže zoberte si stany, môžete prespať v autách, nahlásite sa na recepcii. Takže už v piatok môžete prísť, lebo štartujeme ráno o 7. To len tak, aby som dodal. A to je všetko z mojej strany. Ďakujem. Ďakujem za výpad. Pokiaľ ja mám informáciu, ak tam prídeš v piatok, tak ráno o 7 nestaneš. Ja som tam nikdy nebol v piatok. Počuj, ja ti poviem, že ja som tam dvakrát som varil so Štefanom. Dvakrát som sa zobudil pred 5. 3 minúty sám od seba, lebo Pišta mi nakázal. O 5. začíname. A aj sme začali. No dobre, ideme si zahrať. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Dobré ráno, Norbert. Dobré ráno. Počul som, že
všetkým teda. Počul som, že Zuza chce ísť navštíviť Fica a podľa mňa by tam mal ísť Dzurinda. A keď bude Robert Fico zdravý, mohli by zase zachraňovať Markízu. No, ja tuto, pustím vám, jak sa volá Hanzel, alebo nejak tak, to je jedno, aj ten moderátor z Markízy. A tak si zasťažoval, postiažoval si trošku, tak si ho vypočujme teda. A ste čvirikali, že následne dostal hodinovú výpoveď. To neviem, ale má boláka, tak ho pustíme, hej. Tak údajne sa tam cenzuruje a my nemáme radi cenzuru nikde. Takže, dobre, pán, jak sa vám volá, nevolá sa Hanzo, tá jeho stará sa, Kovačič, aj tak. Ideme na vec. Boj o podobu spravodajstva televízie Markíza prebieha už celé mesiace. Čelíme tlakom nielen od politikov, ale aj od vlastného vedenia. Pokusy o cenzúru v diskusiách začali hneď začiatkom roka a dennodenným tlakom krátko na to čelili aj televízne noviny. Ďaká tomu, že sa naša redakcia nezlakla, zomkla sa a spoločne sa im postavila, dodnes majú úplne inú podobu, do akej ich naše vedenie tlačí. Späť ale na telo. Za 6 rokov vysielania sa stalo najcitovanejšou a najsledovanejšou diskusiou na Slovensku. A nič na tom nezmenil ani pár týždňový bojkot dohodnutý koaličnými politikmi. Naopak, víťazilo v diváckom záujme aj bez nich, preto by bolo logické, aby naše vedenie reláciu podporilo, ono sa ale naopak rozhodlo škrtať jeho epizódy. A je len paradoxné, že sa to deje v ten istý týždeň, čo získalo novinárskú cenu. To, čo vám teraz hovorím, je len niekoľko faktov pre lepšie pochopenie zákulisia médií. Podstata je ale inde. Slovensko práve teraz prežíva boj o urbanizáciu našich televízií. Na verejnosti sa debatuje o budúcnosti RTVS. Tento boj sa ale v skutočnosti odohráva všade. Deje sa ale potichu a plíživo. Aj keď to tak možno dnes nevyzerá, ak to nezastavíme, bude to mať zničujúce následky pre slovenskú demokraciu. Prajem vám ešte pokiaľ možno. Pokojný zvyšok nedele. Takže demokracia je ohrozená na Slovensku a neviem, možno niekto chce, aby prestali klamať a šíriť nenávisť. A pamätám, no klamstvá, to sme to x-krát ukázali, ale pamätáte si na Dezolátov v uliciach, hej? Abo minule sme púšťali toho Fešáka, čo sa čudoval, že ešte nikto nedal dole Fica. Hej. A takéto veci oni vysielali. Hej. A ja neviem, čo tam je a není. Hej. Ak to, čo čverikali v Rabce, tak potom vyzerá, že tí majiteľia predsa len majú vplyv na to, čo sa v tej televízii deje. Nie, že nie. Takže, ako som povedal aj minule, čo sa doteraz dialo sa s požehnaním a s tým, že chceli tí majiteľia, aby to takýmto spôsobom fungoval ten mainstream. No ale to je vedľajšie. Ja som si normálne ráno nastrojal tušku, že vrajím si, pichnem si to teraz do oka, aby som slzo za nich vypustil, ale zlomil som to o okuliare. No ale pozrite sa, ja som sa zastal Poliačika dávno, keď mu Danko chcel, niže chcel, mu zapchával ústa v parlamente. Hej. Poliačika, toho hajzla, áno, toho feťáka. Hej. A týchto sa zastávať nebudem, budem iba hovoriť jednu vec, o čom som presne. Žiadna cenzúra nikdy nepomôže, ak tak na nejakú chvíľu. Ja neviem, či ich niekto cenzuruje, hej. Či si nemôže hovoriť, čo chcú, ale alebo že ich niekto vypína, nikto ich nevypína, ako nás chceli, hej. Ale pozrite sa, hej. Keď to robili nám, držali ste klapačky. Potichu ste tlieskali. Ja tlieskať nebudem, hej, ničomu takému to, hej. Ale možno tú nenávisť, ktorú proste v kuse vysielate, hej. To vymývanie mozgov, to, že idete dávať fakty a polku vynecháte, lebo toto je, lož je jedna vec, hej, to je jedna vec, ktorú robia, ale tá je v menšom množstve ako to, že vynechávajú správy a tí inteligenti, čo prdia do gauča, čumia na Markízu, nedostanú ucelené informácie. Hej. A tuto si myslím, že ich hriech, okrem toho teda, že naozaj šíria nenávisť. Hej. Takže a tí ľudia nie sú schopní si samozrejme sadnúť za počítač, lebo porno bude pozerať 2 hodiny každý deň, ale nejaké dodatočné informácie si samozrejme nenájde, lebo IQ nepustí. Hej. Tak čo, Adrianko, ideme bojovať za Markízu?
Ale vieš, čo mňa zaráža, lebo veď tu sa šírilo v médiách, že teda tieto médiá, ako je Denník, Sme, Aktuality, Markíza a Jojka, to sú slobodné médiá, ktoré slobodne informujú. Áno, a ja som 20-ročná fotomodelka, ako som tiež povedal nieraz. Zrazuje tam v tej Markíze cenzúra. Aj. Ale hýbaj. Keď vy ste vždy len hriskali dovtedy, kým vám neprišli peniaze, najmä z eurofondov. Lebo najväčší inzerent na Slovensku je štát. A keď takému majiteľovi Markízy vyschne tok, a to sú nemalé peniaze, pochopiteľne, no tak potom ako potrebujem, aby mi to zarábalo. Nie, aby som mal v redakcii aktivistov, nie novinárov, lebo to sú aktivisti, to nie sú novinári. Či sa vám to páči, alebo nie. Z histórie Markízy za posledného 3,5 roka to je vidieť určite. Vy ste, čo, aj 5 rokov dozadu, kto dostal do prezidentského kresla Zuzanu Čaputovú? Ženu, ktorú pol roka pred voľbami takmer nikto nepoznal. Vedeli sme len o nej, že je to podpredsednička Progresívneho Slovenska, ale nikto nevedel, kto to je. A zrazu zo 4% sa vyšvihla až do prezidentského úradu. Vieš si predstaviť, dobre, je tu kampaň nejaká, vtedy bola tuším 1 200 000 povolené minúť, lenže tých peňazí sa minulo oveľa viacej. A tých skrytých, pretože taká podpora, aká prichádzala z Denníka N, Aktuálit, z Markízy, z Jojky a z ďalších médií, tak to išlo rádovo do 10 miliónov. To isté sa dialo teraz s Korčokom. Spätne si to pozrite. Ako informovali Aktuality, ako Denník N, Markíza a ďalší. Korčok bol pomaly svätá osoba. Že? A nie. A vy ste týchto kandidátov podporovali. A zrazu ste zistili, že robili sme im zle, tak oni nám nedajú na reklamu peniaze a majiteľ povie, no však chcem zarábať, však aj ja mám toto, chcem ísť na dovolenku, ja toto musím celé platiť, však nebudem vyťahovať vlastného vrecka, ten projekt musím zarábať. Počkaj, to im netrklo, lebo ja som vtedy, keď vypínali tieto médiá rôzne, ja som vtedy vravel, že predstavte si, že príde Kotleba a povypína všetkých. Vtedy budete tiež tlískať? Abo proste ten precedens vám akože nevadí? Že Kotleba by povedal, ale takisto aj smeráci. Podej sa, šírite nenávisť, hej? Teraz by som, šírite nenávisť. Skoro zabili premiéra. Nie, zoberieme vám licenciu. Čo? To by sa vám akože páčilo? Stačí, nepredlžíme. Hej? To by sa vám akože páčilo? Čo? A bol by na to dôvod, lebo furt sa na všetko dá nájsť nejaký dôvod. Nejaký hlupý. Aj. Áno, taký dôvod ako napríklad pri vypínaní webov po 24. februári. Však? No, a o tom, čo sa deje vlastne, krátky úryvok od Daga Daniša zo 7 dní v kocke, zo Štandardu. Pár dní po atentáte na predsedu vlády sa všetko vrátilo do starých kolejí. Debata prerástla do informačnej vojny. Na jednej strane máme realitu, ktorá je pomerne jasná už od začiatku. Útočník bol politicky zradikalizovaný po vzore Naďových demokratov. Po zadržaní odriekal zaklínadla opozície a väčšiny médií o zastavení vyzbrojenia Ukrajiny, útokoch na RTVS a odvolaní Mazáka zo súdnej rady. Slovom, mali sme pred sebou ukážkového pometenca, ktorému politická a mediálna propaganda a boji dobra so zlom načisto vymýla mozog. Realita však rýchlo narazila, ako sme si mohli už dávnejšie zvyknúť, na progresívne médiá a ich klony. Krvavý útok na Fica vysvetlili svojim čitateľom ako zlyhanie ochranky. Útočníka na základe 10 rokov starých a neaktuálnych informácií vyfarbili ako rasistu a kamaráta slovenských brancov či Matice slovenskej. Po týždni Denník N prešiel do otvorenej protiofenzívy. Posťažoval sa, že je tu od začiatku urputná snaha spojiť Strelca s opozičnými stranami a médiami, hoci fakty vraj ukazujú skôr na jeho protirómsky profil. Vidí za tým informačnú operáciu Kaliňáka a Eštoka. Denník N si začal vyfarbovať virtuálny paralelný svet, v ktorom je všetko inak, opačne ako to vyzerá. Podobne postupujú aj iné aktivistické denníky. Aby sme to pomenovali tak, ako to je, viaceré médiá sa urputne pokúšajú rozbiť realitu a nahradiť ju krivým mediálnym obrazom, v ktorom sa poprie, že útočník je jedna z extrémnych podôb ich tábora alebo jedna z extrémnych podôb ich výchovy. Čitatelia s kritickým myslením by mali takéto naservírované návody, ako sa správne zorientovať, urážať. Progresívne médiá majú silu potláčať realitu, ale v hraničných situáciách by mali mať lacné manipulácie svoje limity. Fakty nepustia. Atentát bol namierený proti Robertovi Ficovi a Strelec bol radikál z protivládnych protestov.
Treba však uznať, že progresívne médiá nie sú v tomto zápase o zakrývanie skutočnosti opustené. Majú silného spojenca. Veľká časť reality bola v deň útoku ešte pred začatím vyšetrovania vymazaná. Postaral sa o to Facebook. Zrejme konal na podnet zo slovenského aktivistického prostredia, ktoré stráži čistotu online priestoru a vykonáva úlohy cenzora. Facebook sa bleskovo postaral o to, aby boli informácie o histórii komunikácie a kontaktoch útočníka nedostupné. Táto cenzúra už nevadí. Dôvod? Strážcovia informačnej bezpečnosti nechceli, aby verejnosť a vyšetrovatelia videli detaily. Napríklad, ktoré médiá Juraj C. čítal a zdieľal, ako vyzerali jeho aktuálne politické názory, s kým komunikoval. Najcitlivejšie bolo zrejme to prvé, stopy po médiách, ktoré sledoval a ktorého zradikalizovali do straty súdnosti. Zakrývanie stôp a vymazávanie reality bol prvý krok, veľmi dôležitý. Druhý krok mohol nasledovať potom vytváraním falošnej virtuálnej reality v režii médií. Napokon takto to už funguje roky. Jeden príklad je z roku 2023. Aj minulý rok sme tu mali verejné protesty, no v opačnom nastavení. Smer bol v opozícii, matičiari zorganizovali pokojný verejný protest proti dúhovým vizuálom divadla Pavla Orsága Hviezdoslava v Bratislave. Mediálny obraz vyzeral takto. Dav radikálov vraj vulgárne protestoval pred budovou divadla. Riaditeľka divadla sa bála o život. Realita. Protest prebiehal slušne. Výnimkou bolo len zo pár incidentov. Postaral sa o ne progresívny radikál a aktivista Robert Mihály. Jedného zo slušne protestujúcich dôchodcov fyzicky napadol. Zaútočil na neho pesťami s vysvetlením, že zlu sa neustupuje. So zlom sa bojuje. Riešili vtedy slovutné progresívne médiá násilie? Ale áno, riešili. Trápilo ich, ako sa progresívna riaditeľka divadla údajne bála o prežitie, lebo pod oknami vyčíňal zúrivý dav. Násilie progresívneho radikála pri útoku na dôchodcu si nevšimli. Fakty nezapadali do príbehu o dezolátoch z národného prostredia. Podobných príkladov by sme našli desiatky. Média hlavného prúdu šíria strach a nenávisť jedným smerom. Dokonca aj v prípadoch, keď to viditeľne protirečí realite. Asi netreba dodávať, že práve táto tvrdo manipulatívna mediálna politika a vyrábanie paralelného sveta viedla k stupňovaniu nenávisti v spoločnosti. V paralelnom mediálnom svete nie je Fico legitímny premiér s podporou väčšiny spoločnosti. Je únosca demokracie. A demokrati sú tí, ktorí chcú víťazov volieb zhodiť a izolovať. Absurdné. V ich paralelnom svete je Fico zločinec, mafián, zradca, démon, zlo, zlo, ktoré sa nesmie akceptovať a proti ktorému treba hrdinsky bojovať. A ak to nejaký frustrát po rokoch mediálnej hystérie vezme doslova a začne strieľať na predsedu vlády, nastupuje ten istý scenár. Vymazávanie reality, zakrývanie stôp s asistenciou sociálnych sietí ako Facebook či Google a výroba zástupnej reality, v ktorej sa všetko buď točí, alebo aspoň spochybní. Aby platilo, že progresívci sú vždy len tí dobrí a slušní a bez viny, nevážení. Ak tu niekto znásilňuje fakty, ak niekto spúšťa informačné operácie, tak to nie je Kaliňák s Eštokom, ktorí reagujú na krvavý útok proti Ficovi. Informačné operácie zamerané na popretie reality rozohrala druhá strana. Armáda aktivistov, sociálne siete, progresívne médiá a ich páni, pre ktorých Fico bol a navždy zostane chybou v programe. Alebo inak, Fico a jeho ľudia nestoja proti PS. Stoja proti pevne previazanej sieti progresívcov, médií, správcov online priestoru a aktivistov, ktorú spája verná služba atlantistom a globalistom. Bolo to tak pred atentátom a ostáva to tak aj po ňom. A vy sa potom čudujete, milí moji, že vám nepríde reklama od štátu, napríklad Markíza. Dobré, denní gen, ESET, Smečko, nadácia otvorenej spoločnosti, Aktuality, Springer. Vy tie peniažky koniec koncov dostanete od svojho majiteľa, keď sa vám nebude dariť zarábať. Lebo to informačné pole musí byť nastavené tak, ako si to želajú majitelia. Veď aj Haščák povedal na súde, že on išiel do médií preto, aby vedel ovplyvňovať verejnú mienku. Do akej miery sa mu to darí, to už, na to sú už odborníci. Ale zahraniční majitelia týchto médií, ak si niekto myslí, že neovplyvňujú redakcie, tak je na veľkom omyle. Ja som z toho prostredia. Viem, ako to funguje. Verte mi, že viem. Keď nevhodná reportáž, ktorá by mohla poškodiť čo aj kamaráta majiteľa, alebo nejakú korporáciu, ktorá platí veľké peniaze v reklamných kampaniach, tú reportáž, ktorá by ho mohla očierniť, tak tu nepustíme. Nie. Oni sa oháňajú tým, že oni majú tie rady šéf-redaktorské a tak, a preto sú nezávislí. Nezávislí by ste mohli, by ste predávali noviny v uliciach a žili by ste len z tých peňazí a nie z reklamy.
Alebo ešte raz, vy nemôžete o sebe hovoriť, že ste, že robíte nezávislú žurnalistiku. Ste závislí od peňazí inzerentov, ste závislí od svojich majiteľov. A váš majiteľ vám povie, čo môžete zverejniť, čo nemôžete, alebo čo on chce, aby ste zverejnili. Adrianko, sloboda slova. Môžu hovoriť, čo chcú, len to nie je pravda. Ale však to sme tu už mali. Pamätáš sa? Že to si môžeš povedať, čo chceš, len potom sa nečuduj. No hej, však oni hovoria a tu vám pustím, toto mi niekto poslal, no sa mi zdá, že to máš. Len začiatok, dajte deti preč, prosím vás, od toho, toto je nejaký intelektuálny humor, takže pošlite deti teraz na chvíľku preč. Ja len nepustím to celé, lebo to je plné nadávok, ale aspoň začiatok, aby ste vedeli, že kde sa to, jak sa to povie, tá... je to nenávisť? Nie je to nenávisť? Neviem. Počúvajte toto. Počkaj, dám ho na obrazovku Fešáka. Ideme. Ahoj. Sú deti preč? Ideme. Otázka Bratislava. Ktorému smeráckému politikovi by ste v súčasnosti najradšej najebali na tvár? A prečo práve Erikovi Kaliňákovi? To je nejaká provokácia, veď oni všetci sú slušní. Pre Boha. Aj tam je toho ešte viacej, ale nebudem to púšťať. Lebo to je jedna nadávka za druhou. Hej, ale bolite sa. Ja s tým nemám problém, že oni takýmto spôsobom komunikujú. S čím mám problém je, hej, že robia zo seba svätých, že oni sú tí najslušnejší. A toto pokrytectvo mne vadí. Hej. A to aj však si nadávajte, veď si robte, čo chcete, ako, čo mňa je po vás. Hej. Ale on bude tvrdiť, že on je slušný. No nie si. No OK, keď si to myslíš. Ja sa ešte vrátim k tomu, k tej Markíze. Juraj Draxler k tomu napísal status. Politických diskusných relácií nie je nejaká škoda. Ja len dodám, že to isté nielen v Markíze riešili, ale riešili to aj s Dybakou napríklad. Ona neskončila, pretože odišla. A to isté Dürer. Teraz skončí relácia takého formátu na Markíze. Redaktor dnešné vystúpenie ukončil apelom proti urbanizácii médií. Týchto relácií pritom naozaj nie je škoda. Neplnili nejakú významnejšiu funkciu. Poviem malé tajomstvo. Aj zo samotných slovenských politikov tieto relácie pravidelne pozeral len málo kto. Ja som trochu extrém, žiadnu z týchto relácií som ako celok nevidel už aspoň 400 ročie, lebo len občas som si pozrel nejaký segment, ak ma niekto požiadal, aby som zhodnotil, ako daný človek vystupuje. Ak mi niečo reálne prinášali či odhaľovali, mali by oveľa väčšiu pozornosť politického prostredia. Pravda? Sledovalo ich dosť bežných občanov. Jednak tí, ktorí to robili z akejsi povinnosti, proste patrí sa zaujímať o to, čo hovoria tí hore. No a potom veľa ľudí, ktorí by si pozreli aj niečo iné, ale keďže išla politika, tak prečo si to nepozrieť a popri obede neokomentovať, ako hlúposť niekto povedal, alebo čo naopak iný rázne vyslovil. Ale obohacovali nejaký náš priestor informačne, emočne? Obávam sa, že nie. Pre politikov boli povinnou jazdou. Už roky sa nebrali ako priestor na reálnu diskusiu alebo prezentáciu niečoho zaujímavého, ale ako divadlo, kde musíte zapôsobiť čo najskratkovitejšie a najdemagogickejšie. Bohužiaľ, toto je dnes problém aj iných podobných relácií vo svete. Aj tie, ktoré sa relatívne príjemne pozerajú vďaka profesionálnej práci tímov, reálne vám zvyčajne nič nové nepovedia. Je to skôr také napudrované divadlo na demokraciu. Aj keď sa nájdú naopak aj svetlé príklady. V Čechách veľmi efektívny, excelentne pripravený Václav Moravec. Na Ukrajine uhrančivý spolubesedník Gordon, ktorému sa za roky podarilo vyspovedať väčšinu ukrajinskej a veľkú časť ruskej politickej a biznis špičky. Nemusíte súhlasiť s jeho politickými názormi na to, aby ste vedeli oceniť, aký obrovský historický pramen sa mu podarilo týmito rozhovormi vybudovať. No a dnes celý rad alternatívnych, často malých štúdií, podobne ako antimainstreamové relácie na kanáloch ako Al Jazeera, ktoré prinášajú reálnu bohatosť názorov a konfrontáciu. A to ale u nás nefungovalo. Ešte raz, boli to také umelé akože konfrontácie. Vládni politici sa pritom rozhodli relácie bojkotovať nie preto, že by im oni samé nevyhovovali, naopak väčšinou v tom divadle dobre bodovali, ale ako signál vlastníkom médií, že už nebudú trpieť pomerne extrémistický tón spravodajstva a publicistiky a že sú pripravení na protikroky. Hovoriť o urbanizácii je pritom nezmysel. Nikto sa tu nechystá všetky médiá zlučovať do jednej holdingovej štruktúry ani nejako radikálne obmedziť kontakt redakcií s vládnymi politikmi. To, čo ale politické špičky dnes riešiť chcú, je jednak komerčné vydieranie a jednak protištátna ideologizácia. K tomu prvému.
Zvlášť televízie roky fungovali tak, že do vlády rýpali ani nie tak z demokratického záujmu, ale s naznačením, že zjemnia tón v momente, keď im vláda prihodí nejaké reklamné zákazky. No a k tomu druhému asi nie je veľmi čo dodať. Obsahovo niektoré médiá zjavne pôsobili tak, aby sa tu nedarilo konštruktívnejšej diskusii. Niektorí novinári to robili, pretože si naivne myslia, že všetko západné spravodajstvo sa robí vyrývačným tónom a behaním s kamerou po budove za nejakým politikom a tak sa im to zdá cool. Ja si pamätám jednu debatu, kde Nora Dolinského práve Kovačič aj s Hanzelovou a s Dobšinským po jednej z relácií zdrbali, lebo málo skákal dotyčnému politikovi do reči. Veľmi zaujímavá debata to bola. Späť k reláciám. Diskusiu ako takú potrebujeme. Aj preto treba len zatlieskať v momente, keď sa vynoria v dominantných televíziách nové a nie len čisto politické, ale reálne obohacujúce diskusné formáty. Živé, inteligentné, zdravozvedavé a robené po každej stránke profesionálne. Bude to ale trvať roky. Sa na tento typ práce v podstate sa nevychovávali kvalitnejší ľudia, novinárske osobnosti na tento typ aktivít je pomerne málo. Do budúcna na tom treba popracovať, ale prerušenie tohto typu relácií vo veľkých televíziách v tento moment naozaj nie je žiadna tragédia. Možno si už ani nespomeniete na večerné relácie pani Kreščanko Dybákovej. Jednoducho zíde z očí, zíde. Mám to. O tej relácii už nikto ani hovoriť nebude. Ja som to nikdy nepočul. Mám tu reakciu Markízy, alebo vedenia, alebo čo to je, majiteľov, neviem. Markíza na tvrdú kritiku svojho moderátora obratom zareagovala. Odmietame akékoľvek obvinenia z cenzúry, ako nekorektné a neodôvodnené. TV Markíza vždy prináša objektívne a nezávislé spravodajstvo. Poďme si vypláchnuť ústa po tejto vete. Uviedla pre Mediaclip stanovisku Markíza. Súkromná televízia dodala, že redakcia spravodajstva TV Markíza pracuje v štandardnom režime s fungujúcim editorským procesom a v súlade s profesionálnymi a etickými normami. Áno, dezoláti v uliciach, ja viem, to sú profesionálne etické normy. Televízia zareagovala aj na predčasné stiahnutie na telo z vysielania kvôli problémom s bojkotom vládnych politikov. Tí odmietali účasť v politickej diskusii kvôli tomu, že diskusia nebola vyvážená, že sa Kovačič v mnohom stával na stranu opozície, lebo pri diskusii sa nesprával rovnako ako koaličným a opozičným hosťom. Citujem, reláciu na telo sme paradoxne niekoľko týždňov podporovali tým, že sme ju vysielali za uplatnenia Inštitútu prázdneho kresla v bezprecedentnom rozsahu, a to napriek bojkotu a dramaturgickým nárokom, skonštatoval TV Markíza na margo ďalšieho problému, ktorý si narobil sám Michal Kovačič svojim správaním. Pozrite sa, ku nám tiež mnohí ľudia neprídu, hej, z rôznych dôvodov. Hej. Niekedy je to Adrián, väčšinou som to ja, hej. Alebo proste nechcú, aby kamaráti sa neškardo pozerali. Tí, čo prídu, vedia, ako toto chodí, ale tak aj tí, čo si to pozrú a neviem čo. Hej. A tak keď mu nechcú chodiť, lebo sa ku ním staval tak, jak sa staval, hej. Alebo robil to, čo robil, však on nie, tí politici nie sú povinní chodiť do Markízy, ani ku nám nie je nikto povinný chodiť pre Boha živého. Zákona. Čo? Jasne, veď ako, čo? Ste normálni? Hej. A tak ten politik asi pôjde, lebo chce niečo odkomunikovať cez tie médiá svojim voličom alebo ľuďom, alebo ja neviem čo. Hej. A buď ho to necháš, a popri tom môžeš samozrejme do neho rýpať a pýtať svoje, to nie je problém. No alebo ho nenecháš, a keď ho nenecháš, tak na čo tam bude chodiť? Vytrčať sa a počúvať proste, ak ti skáče niekto do reči, alebo jak sa nadržuje druhej strane a zrazu zistíš, že si tam sám proti dvom alebo trom. Hej. Ešte aj proti tým, čo sedia v režii a dávajú titulky a nejaké, a čo tam nepatria. Hej. Takže, viete, a tá profesionalita, pamätáte sa tie dezoláti v uliciach? Oni to odôvodnili tým, že to bola chyba, hej, čo už sme si povedali skoro, že nebola, lebo môže sa stať na sekundu, na dve, na tri, ale že to bolo nachystané do inej reportáže. Nikdy nepovedali do akej, že? Čo? Čo? Aj ja musím myslieť, že scénu žeriem. Takže tak toto je. No tak proste áno. Však, aha, pozrite sa. My sme chceli, povedzme, Petra Pellegriniho. Vyzerá, že nepríde.
Kto je tomu na vine? No na 99% si môžeš byť istý, že ja. Hej. No a proste taká je realita. Hej. No a teraz čo? A budeme chodiť vyplakávať. Hej. A teraz čo? Čo? No tak áno. Rozprával si. Koniny Lichtner, aj keď vám stále vravím, stále si stojím za svojím, hej. Ale proste, no nie. Hej. Ale boli časy, keď sem nechceli chodiť ani tí, ktorí sem chodia. Ano. Boli časy, keď sme boli, keď sa na nás pozeralo z vrchu. No, no, boli časy, keď mi pán Čegeblaha vysvetlal po telefóne pol hodinu, jak jeho koaliční partneri by ste neboli v pohode. Lebo som vtedy skákal po hlave Dankovi, že? Tak Blaha neprišiel. Hej, lebo Danko by bol z toho celý, ja neviem čo. No tak OK. No, no a potom Danko nabral odvahu tiež. A to je jedno, tak buď prídeš, no, alebo neprídeš, tým to skončilo pre mňa. Rozumieš? Absolútne. Ako čo? A Kovačiš čo vyplakáva? Hej, tak alebo, ja neviem. Hej, tak nech si tam pozýva Matoviča a týchto. Veď, ja si myslím, že je plno Magorov v tej opozícii, ktorí tam budú radi chodiť. Kde je problém? Čo? Ku nám tiež väčšinou chodila iba opozícia, keď boli teda v opozícii. Hej. Ale ti slúži, že chodia aj teraz, tak ako slúbili, že budú vysvetľovať kroky, lebo pre mňa je dôležité to, aby sa vysvetlilo ľuďom, čo sa, a aj mne, čo sa bude diať, aké kroky budú nasledovať, čo sa bude diať v spoločnosti. Ja nepotrebujem vedieť, ako má Fico veľkú terasu. Na to sa ti môžem vykašľať. Pre mňa, za mňa, nech ho má veľkú ako futbalové ihrisko, mňa zaujíma. Jedine, že by si ju chcel prenajať a urobiť si tam nejaké party. Vtedy, hej, vtedy ťa to musí zaujímať, ale dovtedy ako... No. To je fakt, to je naozaj fakt. Viete, milí novinári, keby ste neboli takí aktivisti, keby ste si robili robotu tak, ako si máte robiť, tak projekt ako Infovojna by nebol potrebný. Hm? Toto mi poslal ešte... Na pripomenutie Tomáša. Český miliardár Peter Kellner v roku 2019 prevzal mediálnu spoločnosť CME, ktorá pôsobí v strednej a východnej Európe a prevádzkuje 30 televíznych staníc, medzi nimi aj televíziu Markiza či Českú Novu. Kellner sa vo výročnej správe spoločnosti PPF za rok 2018 vyjadril k stavu spoločnosti, v ktorej uviedol, že sú ohrozené tradičné hodnoty a zároveň varoval pred rovnostárstvom a novodobou ideológiou progresivizmu. Dnešná západná spoločnosť, najmä Európa, je stále viac ovládaná ideológiou individuálneho nárokovania, rovnostárstva a relativizovaním tradičných hodnot. Novodobé ideológie majú tendenciu obmedzovať slobodu, kreativitu a kritické myslenie, napísal Kellner v úvodníku výročnej správy skupiny PPF. Kdeže je pán Kellner teraz? Sa pýtam ja. Čo? Už tam. No, ja viem, a tak vieš. Len tak. Podozrivo ľudia, ktorí sa stavajú proti tomuto šialenstvu, proti tejto ideológie globalistickej sračke, ktorá má rozbiť spoločnosť, rodinu a národnostné štáty. Vždy sa im niečo stane. Mm-hmm. Počuj, tuto mám správu. Krátke, ona odznela síce v agentúrkach, ale gruzínsky premiér Irakli Kobachidze obvinil komisára EÚ z vydierania pre zákon o zahraničných agentoch a tvrdí, že použil slova "videli ste, čo sa stalo Ficovi". Eurokomisár Oliver Varhely sa bráni, že sa len pokúšal varovať gruzínskeho premiéra, aby nerozdúchaval už tak bez tak krehkú situáciu v krajine. Nerobíš tak, ako by vrchnosť chcela. Tak pozri sa, Ficovi, čo sa stalo, pozri sa, čo sa aj tým, aj tomu stalo, no, už proti systému, teraz majú problémy. Ideme do prestávky, ale ja sa to pokúsim ešte raz vysvetliť menej chápajúcim ľuďom. A, či už na Slovensku, alebo v tom Gruzínsku chcú zaviesť americký zákon, alebo obdobu amerického zákona. Hej? A to sa Američanom nepáči. A teraz si poviete, že prečo však kopírujeme im, my chceme to najlepšie, to najdemokratickejšie. A oni sú frustrované, Američania, z toho. No lebo Američania to majú kvôli tomu, aby sa chránili proti vonkajším vplyvom. No a teraz, keď ty sa chceš brániť proti vonkajším vplyvom, ty sa chceš brániť proti Spojeným štátom. A to sa im nepáči. Rozumieš? Oni môžu mať zákon, ktorý ich chráni. My nie, lebo oni chcú ovplyvňovať nás. Teda ovplyvňujú, že chcú. Hey, ale veď to by bol nástroj, aby sa konečne zistilo,
kto všetko z tej alternatívy je financovaný Kremlom. Veď to je výhodné aj pre nich. Alebo sa natoľko boja, že sa zistí, kto kde koľko peňazí dostal od tej ambasády, alebo zhromaždenia, alebo a podobne. Hej. Terén, ale... Milan Peňaženka Krajniak povedal, že nič nedostaneš od Rusov, lebo to robíš zadarmo. Hej, mal pravdu. Ideme si zahrať. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Dobré ráno všetkých. Dobré ráno, prajem aj ja každému. No, tak to zrýchlo, ten jingle stíchol, si stiahol šablu. Áno, lebo myš sa mi zblbla, už je dobre, už to môžem, nevedel som to byť. No. Vyviedlo z miery, tak ako mnohých na Slovensku vyviedlo z miery, čo sa stalo 15. mája, teda útok na Roberta Fica. 12 dní už uplynulo a mnohokrát sme aj my hovorili, že počkajme si ešte, ako sadne prach, potom to môžeme hodnotiť. Prídu ďalšie informácie, ktoré nám poodkryjú tú hmlu okolo toho celého. No a prečo by sme sa nebavili s človekom, ktorý síce obehal všetky médiá na Slovensku, ale sám mi povedal pred vysielaním, že bude veľmi dobré, že to robíme až teraz, lebo tých informácií je oveľa viacej. No a baviť sa budeme s plukovníkom v zálohe, bývalým šéfom, ale riaditeľom Úradu pre ochranu ústavných činiteľov a diplomatických misií s pánom Jurajom Zábojníkom. Vítajte v štúdiu. Dobré ráno. Pozdravujem vás, ďakujem za pozvanie a pozdravujem týmto všetkých vašich divákov, sledovateľov. No, ideme to zhodnotiť s odstupom času. Hej? Nebudeme my teraz ako denní gen teda hádzať všetko na ochránku. Poďme sa pozrieť, čo sa vlastne stalo, či sa dalo tomu predísť, alebo ako by sa dalo teda reagovať v budúcnosti, čo všetko preto treba urobiť. Čo dnes vieme je, že teda ten útočník Cintula, v prvotnej informácii bolo, že to bol, on bol sám vlastne, vyšli najavo aj ďalšie informácie, teda, že by to nemusel byť osamelý vlk. A moja prvá otázka znie, mohli tomu tajné služby zabrániť? Tak ako všetkým veciam, ktoré sa dejú, sa hovorí ex nihilo nihil, pit, nič sa nedieje len tak, nič sa nedieje z ničoho. Nič nie je náhoda. A nič nie je náhoda. Spravodajské služby sú súčinnostnými zložkami Úradu ochrany ústavných činiteľov a diplomatických misií. Úrad ochrany ústavných činiteľov má v sebe zložku v rámci organizačnej štruktúry a to je operatíva. Tá operatíva je taká malá spravodajská služba v rámci Úradu ochrany ústavných činiteľov, ktorá monitoruje v rámci davu, v rámci ľudí, ktorí voči ústavným činiteľom vystupujú, ktorí sú aktívni, či prívrženci, alebo odporcovia. Sústreďuje tieto informácie, vyhodnocuje a potom ich posúva a prípadne s nimi pracuje. Čo sa týka samotného útočníka, musím povedať, že útočník sa prejavil už v Dolnej Krupej. Vieme dobre, čo tam kričal, aká bola jeho slovná skladba voči premiérovi, voči vláde. A to znamená, že keby táto zložka fungovala tak, ako má, tak už bol podchytený, vyhodnotený a monitorovaný naďalej. Čiže, aby som povedal jednu dôležitú vec. Úrad ochrany ústavných činiteľov funguje na troch princípoch. Je to vyhodnocovanie rizík, potom je to predvídanie potenciálnych nebezpečenstiev a nakoniec je to prijímanie určitých opatrení, ktoré musia odvrátiť takýto nejaký útok. Keď hovorím o vyhodnotení hrozieb, táto osoba už bola podchytená, mala byť zmonitorovaná, vyhodnotená a mala byť ustálená. Čiže keď sa objavil handlovej malej hrstke ľudí, kde bolo možno 15-20 ľudí. My sme vždy boli cvičení, trénovaní a pripravovaní na veľké davy. To nebudem ani hovoriť, keď tu bol pápež, kde bolo 750 tisíc ľudí na Mariánskej hore len v Revoči. A toto nezvládnuť v rámci tej operatívy považujem za veľkú trhlinu v rámci tých bezpečnostných opatrení. Čiže keby bol ustálený, na seba upozornil handlovej, ešte dokonca zakričal na premiéra, už mali pri ňom stáť pracovníci Úradu ochrany ústavných činiteľov. Nie tí, ktorí ochraňujú premiéra na druhej strane, ale tí operatívci. A keď pre vysvetlenie vašim poslucháčom zasadá
vláda, kde je ústavných činiteľov niekoľko, celá vláda, čiže vrátanie premiéra podpredsedov vlády, tam muselo vycestovať minimálne 10 operatívcov Úradu ochrany ústavných činiteľov. Tí majú k dispozícii príslušných operatívcov kriminálneho spravodajstva, operatívcov z okresu Prievidza a nehovoriac o tom, keď tam bolo takéto významné sedenie vlády, mali prísť aj v rámci súčinnosti výpomôcť z kriminálneho riaditeľstva Trenčianskeho policajného zboru. Čiže tam bolo určite viac policajtov, ako bolo všetkých tých, ktorí boli na druhej strane zábradlia. No a tam sa stala obrovská trhlina, že toto sa podcenilo, toto nebolo správne vyhodnotené, no a došlo k tomu, k čomu došlo. Nie je to aj tým, že takéto niečo u nás sa ešte nestalo, ako keby sa strata pozornosti, že to je pohoda, ako, to nemusíme až tak prísne, tam je málo ľudí, že také upokojenie, že, ale však tu sa nemôže nič na tom našom malom Slovensku stať, napriek tomu, že vidíme, že sa podobné veci dejú aj vo svete. Viete, ten Úrad ochrany ústavných činiteľov je špeciálna zložka, ktorá pracuje v určitom režime. Ja by som to tak trošku prirovnal k autizmu. Ako náhle narušíte autistovi nejaké pravidlá, tak, rutinu. Áno, tak hneď okamžite ide reakcia. Čiže tento úrad bol na svetovej úrovni. Čiže ak dneska hovoria niektorí predstavitelia, politici, že ho musíme dostať na európsku úroveň, ja hovorím, ten úrad bol na svetovej úrovni, pretože keď sme chránili pápeža v minulosti, tak vatikánske noviny o nás písali o Slovensku, že počas 74 misií svätého otca Jana Pavla II. Bolo maximálne zabezpečenie bezpečnostných opatrení dvoch štátov. Jedno bolo Slovensko, druhé bolo vo Vatikáne. A z diplomatického hľadiska nebudú hovoriť, ktorý štát je prvý. Bolo to obrovské vyznamenanie pre Slovensko. Boli sme robiť rekonštrukciu v rámci Svetovej organizácie ochrany služieb sveta, ktorú sme založili na Slovensku, v Izraeli, kde zabili Itzaka Rabina, Igala Milho strelili tromi ránami z berety do chrbta. Tam nás vysoko vyzdvihli Izraelčania, že sme najprofesionálnejšia zložka, aká môže byť vzorom pre všetkých. Čiže keď hovoríme o tom, čo sa stalo, áno, nadviažem na vaše slova, je svojím spôsobom na uváženie, že či nevyšli z určitej konformity. A teraz, čo je najdôležitejšie, určite budú orgány činné v trestnom konaní, inšpekcia rozoberať všetky step by step tieto opatrenia segmentové, ako sa diali, prečo k tomu takto došlo, prečo nemali vesty na sebe, pretože mne to sa nezdalo, že im mali tie ochranné vesty, bodyguardi. Keď sám pán premiér týždeň predtým upozorňoval, že by sa vôbec nečudoval, keby bol na ňo spáchaný nejaký útok. Takže toto sú veľmi vážne veci. Pán Zabaník, dovoľte mi, aby som sa opýtal jednu vec. Čo sa stalo teda od toho obdobia, keď sme mali super, hej, čo sa týka povedzme toho pápeža, do tohto 15. mája. Čo sa stalo teda medzi tým? Prečo to nie je tak, jak to bolo vtedy? Poviem veľmi jednoducho. Ten úrad ako špecializovaná zložka si doplňa stavy z tých ľudí, ktorí začínali na objektoch, ako aj ja. Ja som začal na objektoch úradu vlády. Tam som pracoval 4 roky, potom som išiel na epizódu. Tam som robil tieto advance týmy ako veliteľ, ale to som si počkal až 2 roky. Potom som išiel za šéfa osobnej ochrany na odbor. Potom som bol námestníkom 2 roky, až nakoniec som sa stal riaditeľom. Nemôže prísť človek, ktorý nerozumie tejto problematike, do takéhoto dôležitého telesa, ako je ochranka. Boli obrovské tlaky minulosti aj na mňa, aby som tam zobral synovca, predsedu parlamentu, aby som tam zobral netier a neviem čo. Všetkým týmto treba čeliť takýmto tlakom, pretože... Počkajte, hovoríte, že tam vládne teda nepotizmus? Ten spôsob, ktorým si ochranka prešla, dostal niekoľko zásahov po politických zmenách. Vždycky dochádzalo k výmenám, vždy si ministri doniesli tam nejakých svojich ľudí, tých vymenili. A toto sa údajne stalo aj v rámci operatívy, ktorá zodpovedala za to, že ho neustálili v tom dave, už po tých predchádzajúcich jeho extempore, ktoré mal. A došlo k výmene aj šéfa operatívy a údajne vôbec nepracoval na úrade ochrany
ústavných činiteľov nikdy, prišiel z civilu, nebudem hovoriť odkiaľ, všetko vieme, a tí ľudia potom, ktorí tam pracujú, ich sa to tiež bezprostredne dotýka, sú rozhorčení takýmto niečím, a toto sú práve tie trhliny, pretože tá reťaz je tak silná, ako je každé jedno ohnívko. A dalo sa tomuto predísť, nemuselo v takejto tragédii dôjsť, za tým si stojím. A dnes už potvrdzujú mnohí, ktorí to spochybňovali v tých prvých nástreloch. Dnes už hovoria všetci, aj ústavní činitelia, že o operatíve bude to treba prehodnotiť, bude treba prehodnotiť tiež výjazdové skupiny. Záchranka tam nebola poriadne, ak má byť. Veď takáto situácia, keď je, že zasadá tam celá vláda, tam musí byť niekoľko záchraniek. Tam musí byť jasné, ktorej nemocnici sa bude ošetrovať premiér alebo nejaká osoba, pretože v Handlovej je už zrušená nemocnica. Tam už nefunguje takého typu. Samosprávny Trenčiansky kraj zrušil a už nefunguje v takom režime, ako by mala. Čiže najbližšia je v Bojniciach. Ale aj na to všetko poviem jednu vec, že ten veliteľ výjazdovej skupiny, keď tam príde s pyrotechnikmi, s hygienikmi a príde ich tam niekoľko v rámci tej výjazdovej skupiny, tá epizodická advance tým vopred, si musia najazdiť trasy, kde je nemocnica, kde je policajné riaditeľstvo, keď bolo treba sa skryť s krajnou osobou v prípade útoku. Toto sú všetko veci, ktoré musia byť zmáknuté. Obávam sa, že tomu tak nebolo. Sú rôzne informácie, že sa tam blúdilo, išlo sa do tej nemocnice, tam je už domov pre dôchodcov, čiže najbližšia je v Bojniciach. Ja hovorím jednu vec, pretože v Bojniciach som sa narodil, takže viem, koľko trvá cesta z Handlovej do Bojnic, keby sa išlo pod majákmi za 8 minút, za 10 maximálne je v stave na sále pán premiér pod kontrolou chirurgov, traumatológov, no a ono videli sme, čo sa tam dialo v Handlovej, a to ešte vyšetrovanie potvrdí. Zrejme, že došlo k určitému zaváhaniu, chybe, a pán premiér sa dostal, pokiaľ viem, o 3:15 bol atentát, nejakých 54 až 57 minút, ak mám správne informácie, sa dostal do Rooseveltovej nemocnice. Viete, tam ochrancovia musia mať 100% zvládnuté aj prvé zdravotnej pomoci poskytnutie, a mne volalo hneď ten deň kopu chirurgov, keď to videlo v záznamoch, ako tam pána premiéra do toho auta dali. Neboli otvorené dvere, nebolo to pripravené, na tých záznamoch vidieť zozadu chlapcov, ako niektorí, ako keby ani nevedeli, čo sa deje. A mohlo dosť hemoragickému šoku a hneď následne hyposaturácii mozgu. Čiže by som sa vôbec nečudoval, hovorím jeden chirurg, keby sa niečo stalo aj s mozgovou časťou tela, pretože tam dochádza odkrveniu a pacient okamžite. Viete, že je video pred nemocnicou, ako tam niesli, a to bolo ako keď ja idem na pivo. S manželkou na prechádzku. A to ma upozorňovali aj záchranári, lebo ten monitor tak niesol v ruke. Jediný zakrytý, neponáhľali sa nejak. Nerozumejú tomu ani samotní záchranári. To je to ovocie, tieto modelové situácie sa musia cvičiť. Musia sa nacvičovať v prípade takého útoku odstreľovačom, alebo profesionálom, alebo aj amatérom, ak bol toto. Toto ja nazývam primitívny útok, pretože to bol ten najjednoduchší útok, aký mohol byť. To sa bude určite vyhodnocovať. Tá jedna časť, ktorá sa hneď vrhla po útočníkovi, tam môže byť hodnotená pozitívne. To kvitujem aj ja. Ale tá druhá časť, ktorá mala chrániť premiéra, bola odkrytá. Pán premiér dostal 4 rany. Padol cez lavičku a ja som tam nevidel žiadneho ochrancu pri ňom. Tam bojovali so svojím svedomím alebo so svojím pudom seba záchovy, či majú chrániť premiéra alebo samého seba. Tam je automatické, veď nech si premietajú tí chlapci, tie modelové situácie, ktoré sme nazhromažili počas rôznych tých rokov, že ako ochraňujú, čo ja viem, Macrona, ako ochraňujú ďalších, a tam automaticky malo prísť hneď reakcia, potlačenie pudu seba záchovy vlastného ohrozenia zdravia, okamžite chrániť telom premiéra. Ten premiér nemusel dostať ani jednu ránu, maximálne možno, že do nohy. Čiže zasiahli mu veľmi, veľmi najkritickejšie miesta tam. Keby bolo došlo k zraneniu dolnej dutej žily alebo aorty, nehovoriac tiež o slezine a pečení, tak mohol vykrvácať do 3 minút, čo hovoria odborníci. A nie je na to určený nejaký osobný strážca, ktorý sa stará teda o toho premiéra? Keby niekto zakričoval, že zbraň, tak on by ho mal začať kryť a ostatní niekto teda starajú o útočníka?
určite v zlomku sekundy ho musia hneď zakryť. Čiže oni už keď ide k davu, keď ide chránená VIP osoba k davu, už musia ho 25% chrániť z jednej strany, 25% tela prekrytého z druhej strany. Oni šli v rojnici, ja som to videl. A oni sa nesmú vzdialiť ako na pol metra od neho. A keď sa ide k davu, musia byť plece na plece, respektíve plece ochrancu pred plecom chránenej osoby. A okamžite reagovať. Vyjadrujú sa rôzni samozvaní analytici a odborníci k tomu, ale väčšina zo zahraničia, 18 ľudí sa mi bývalých šéfov ozvalo, keď to celé analýzujú, došlo k chybe. Vyjadrujú sa a stotožňujú sa s tým aj mnohí iní, ale našli sa aj takí, ktorí to spochybňovali alebo povedali, že sami by to lepšie neurobili, no tak ďakujem pekne. Sa takýto človek dostal na úrad ochrany ústavných činiteľov, tak to je bol koniec. Čiže toto všetko musí byť nacvičované, modelové situácie musia byť neustále v tranze, nesmie sa počítať s tým, že sa nič nestalo a hlavne v takom prípade, ak som povedal, že sám premiér upozornil, že sa necíti bezpečne. Treba sledovať, vyhodnocovať tiež politiku ústavných činiteľov, ako presadzujú svoje veci, čiže politické, či sa stávajú populárnymi alebo nepopulárnymi pre určitú časť sveta. A toto všetko treba mať na zreteli a u premiéra v tomto prípade mali byť tí najlepší, najprofesionálnejší bodyguardi. Na niektorých, keď som pozrel, tak ten bodyguard by ani tam nemal byť, pretože nehovoriac o tom, že tí, ktorí majú po 185, po 190 cm výšku, by mali mať aspoň okolo 85, maximálne 90 kg. Niektorí by mali ísť do karantény. Takže bohužiaľ, ten úrad sa dostal do nejakej slepej uličky a on musí ísť okamžite z tejto slepej uličky naspäť, musí sa sprofesionalizovať. Viete, tam, keď niektorí hovoria, tí bývalí riaditelia, že zaviedol som brúšáky, klíky, to nie je o tom. To je o mozgu, o uvažovaní, predvídaní hodnoty toho, čo sa deje, alebo čo sa má diať v tých rizikách a prijímania tých opatrení. Čiže to sa modelujú tie situácie. Tie najkatastrofickejšie scenáre sa pripravujú a oni musia byť na to pripravení okamžite. Čiže keď ochránca nemá vestu, samozrejme, že bojuje s tým, že či sa má dať zraniť, nemá dať zraniť, zbraň neskoro vyťahovali alebo vôbec niektorí nevyťahli. Takže ja si myslím, že do tohto bude mať čo hovoriť aj sám pán premiér, keď si to všetko, keď sa so všetkým oboznámi, keď sa dá do poriadku, čomu aj teda želám, aby to bolo čím skôr, ale musia sa zmeniť aj mnohé veci. Viete, čo mňa zaráža? Mňa zaráža jedna vec. Že bavíme sa, teraz toto nie je nejaký, ten Cintula nie je nejaký Rambo. Aj 71-ročný dôchodca dokázal vystreliť 5. Hej, ako a stálo proti nemu a za ním proste cvičení ľudia so zbraňami a on dokázal 5 rán vystreliť. Zase, ja som mal niekedy túto 75-ku ťažká jak hrom, ale výborná zbraň. Áno, nanosenie je hrozná, nastrieľanie dobrá, ale to chvíľu trvá, než tých 5 vystrelíte. Viete? Hej? A proste, jak to? A ten, čo ho zozadu bral, pod ten krk nešiel mu po ruke tiež. Hej? Takže on mohol, ako ho chytil pod krk, tak on to ešte mohol vystrieť, koľko chcel. A mohol postrieľať ľudí na tej akcii ešte. Viete, že nešiel mu po ruke. A to sú také veci, že mne to, pozrite sa, ja osobne, keď sa na to pozerám, mne to prípadá dve veci. Jedna vec je, že oni boli zvyklaní, sa to povie, Adrianko, hej, taký, proste však tisíckrát to bolo a nikdy sa nič nestalo, hej, že nešli do toho s tým, že teraz, každý božie ráno, že niekto ide zabiť toho premiéra, niekto, ako v hlave to nemali tak nastavené. Hej, a druhá vec, ten človek, lebo ja som tam ani nepočul, nikdy nebral, že by tam niekto zakričal, že zbraňa, to bolo evidentne, jak ju dvíhal a teraz ano. Oni cez tie zátarasy tam chceli ísť. Že nechytil ten osobný strach toho premiéra a proste, že sa buď pre neho podstavil, alebo zvalil, alebo čokoľvek a zakryl ho svojim telom. Hej, že tie reakcie sa mi zdali pomalé, hej, a možno neskoordinované. A tu sa mi zdá, že títo ľudia
Lebo potrebujete na toto, aby ste mohli reagovať, a nemôžem tam ja ísť, ak teraz budem to analyzovať 3 sekundy v tej mojej sprostej hlave, čo mám robiť. Tam musí byť nejaká svalová pamäť, že proste vidí zbraň a už vedia všetci, čo majú robiť bez rozmýšľania. A toto som ja tam nevidel. Presne tak, súhlasím s vami. Pretože, jak som povedal, keby ho boli ustálili, on na seba sám upozorňoval, bola tam veľmi malá skupinka ľudí, už mali pri ňom stáť z druhej strany v dave a mali ho ustáliť. A ak mali byť pri jeho tele a tedy sa sledujú, to je základný výcvik ochráncov, oči, ruky, oči, ruky. On mal natiahnutú zbraň v ľadvinke a nikto pri ňom nebol a vytiahol a začal strieľať. Čiže toto, keby sa stalo nejakému prezidentovi zo zahraničia, z nejakej veľmoci štátu a už by sa prejavoval nejakými útočnými prejavmi z minulosti, z týždňa, z mesiaca predtým a nebol by ustálený a mal byť, pretože chodia operatívci a všetko monitorujú, sa natáča na kamery. Takže toto by neobstalo v rámci Viedenskej konvencie, keď sme my povinni ochraňovať taktiež prezidentov, premiérov alebo kráľov zo zahraničia. Toto by bola obrovská blámaž. Takže toto si musia uvedomiť aj politici, koho budú dávať do pozícií na úrad ochrany, akými ľuďmi sa budú obklopovať a musí sa ten úrad sprofesionalizovať. Musí ísť na tú úroveň, kde bol. Nie je to strašne ľúto, pretože mnohých tých chlapcov som prijímal. A to ďalšia časť, čo tam bola okolo pána premiéra, už boli ľudia, ktorí sú mladší a už predsa 20 rokov prešlo. Takže toto ma neskutočne trápi a je potrebné sa z tohto silno, ale silno poučiť. My si to už nesmieme dovoliť, pretože ak sa tu ešte niečo také stane, tak budú mnohí uvažovať aj zo zahraničia, či sem prídu ústavní činiteľia. To som sa chcel spýtať, že či sa nebudú báť k nám chodiť teraz zo zahraničia. Keď sa stalo so Zoranom Dindičom v Srbsku, to, čo sa stalo, tak sa dajú možno, že na jednej ruke zrátať delegácie, ktoré tam prišli za prvé roky. Takže určite, toto je veľmi zlá vizitka. No a bohužiaľ, tieto veci sa musia pomenovať. My to nemôžeme tolerovať. To nie je niekto, kto preskočil cez plot na úrade vlády a nastriekal tam s prejom Fico, je hlupák alebo čo. Toto je útok, úkladná vražda, alebo atentát, alebo teroristický čin, nech to už nazvú akokoľvek, keď to vyšetrujú. Na premiéra, na človeka, ktorý je významný politik, na človeka, ktorého zvolili demokratických voľbách občania, ktorému dali dôveru a ktorého treba chrániť. A vrátim sa ešte k tej otázke vašej, k tomu útočníkovi. Je to zvláštna osoba, rozporuplná. Raz zakladal boj proti násiliu, potom zase bol za násilie a rôzne iné, čiže básnik a odhodlá sa k takémuto niečomu. Samozrejme, že tie vyhlásenia neboli tiež v poriadku, že je to osamelý vlk. Nie, tam môže byť za tým akákoľvek skupina, spravodajská služba zo zahraničia, domáca nejaká. Tu vás zastavím, ja vám chcem povedať na jednu vec. Toto mainstreamové médiá absolútne vylučuje, že nedaj Bože nejaká zahraničná, kde, čo, nekonšpirujete, pán Zaboník. To sa nedieje, to sa nikdy nestalo toto. Veď on je taký chudák, som počul. Mne je jedno, kto mňa bude za tých 25 rokov, čo robím s médiami, posudzovať. Som urobil 1418 rozhovorov, do takých ten som išiel, do ktorých sa iní analytici báli vo všetkých médiách. A mne je jedno, kto ma bude posudzovať ako. Ja to raz vidím takto a keby som bol s premiérom, tak mu svoj názor na toto poviem a čo treba všetko spraviť, aby sa to už nestalo. Čiže toto bola, ak som povedal, tá najprimitívnejšia vražda, ten najprimitívnejší spôsob, aký môže byť. Viete si predstaviť, že by prišiel špecialista alebo žoldnier z nejakej cudzineckej legie alebo odstreľovač na streche, čo by sa tam asi stalo, ako by to dopadlo všetko. Takže preto hovorím, tie chyby treba pomenovať. Pevne verím, že ich budú brať do úvahy aj tí, ktorí to budú vyšetrovať. A už sa to nesmie stať, treba sa z toho poučiť. Čiže treba to znova sa vrátiť do tých koľají, ako to fungovalo a musí to byť. Viete, keď si zoberieme tie opatrenia, ako im mali ľudia rozmýšľať. No, napríklad taká kobra mozambická, keď vás poštípe, tak ten jed spôsobuje okamžitú deštrukciu svalového a nervového tkaniva. 80 ľudí zomiera spánku. Keby tí ľudia, kde žijú a kde túto kobru majú, sa nepoučili z toho a neprijímali opatrenia, koľko by tie kobry doštípali ľudí a usmrtili. Takže toto sú triviálne veci. Je to raz práca, ktorú som si vybral. Keď som mohol ja 5
dní nosiť od rána do noci vestu pri pápežovi, prečo ju nemohli mať aspoň počas toho, keď ide premiér do davu k ľuďom. Čiže to sú veci, ktoré sú nepochopiteľné pre mňa a takto fungovať úrad nemôže. Mne to je jedno, čo si kto pomyslí. Či si bude brániť svoju zložku podriadených, nejaký minister alebo nie. Ja to vidím takto a začínajú mi dávať za pravdu a už sa vyjadrujú aj tí politici v reláciách. Áno, áno, áno. Aj minister vnútra sa ich zastal, hej. Neviem prečo. No, tiež čaká na vyšetrenie, že potom vyvodí dôsledky. Áno. Tiež nemusí byť. Ale už pripustil operatívu, o operatíve hovorí, už hovorí, už sa vyjadril, pokiaľ som sledoval relácii, myslím, že to bolo sobotný dialog, že nie je možné, aby v takomto regióne nebola poriadna nemocnica, čiže začínajú sa tie veci potvrdzovať. Toto je ďalšia vec, toto sa vás chcem spýtať, lebo jedna vec je, že sa niečo stane, dobre, možno to nezvládli, ja to nebudem posudzovať, hej. Proste niečo sa stalo. Hej. Ale ak teraz sa nebavíme, že Fico šiel za frajerko, alebo že tam šiel niekde iba nejakú reč mať. Bavíme sa o tom, že tam bola celá vláda. Hej? To ano. Bol výjazd proste celej vlády. Hej? Všetkých ľudí, ktorí riadia tento štát. A ja by som predpokladal, že oni budú predpokladať, že ak sa niekomu nič... Nie, že by niekto strelil Fica, čo keby dostal infarkt Fico, čo keby proste, ja neviem, tamten si zlomil nohu, alebo by dostal mŕtvicu, tak presne tá najbližšia nemocnica, má to celé zabezpečené, má tam sanitku, má tam lekára, aby hoci čo sa môže stať, nielen streľba. Že toto nebolo zvládnuté, toto ja nechápem, rozumiete? Dobre nemysleli na to, že sa bude strieľať, lebo nikdy sa nestrieľalo, pochopím to, aj keby to nemalo tak byť, ale pochopím to. Ale že akákoľvek zdravotná, viete, že keď dostanete infarkt, alebo vás niekto strelí, je to isté, musíte ísť do nemocnici. Že toto nebolo zabezpečené. Presne tak, to je to, čo som spomínal. Toto ma udivuje. To je to, čo som spomínal, že už len je iné viesť premiéra niekde na nejaké ihrisko a odtiaľ čaká na vrtuľník niekoľko desiatok minút, keby boli za 8-10 minút už v Bonínskej nemocnici, čiže vôbec toto na toto nemysleli, toto nemali naprojektované a za toto zodpovedá advanced team. Nie ochranka premiéra priamo, ale ten advanced team, ktorý ide vopred, ktorý je zložený z tých pracovníkov ochránky, ktorí na toto všetko musia myslieť. Dobre, ale podľa tohto, čo hovoríte, ten problém nie je len ochránka, ale celý úrad má problém teda. Spomínali ste toho kelnera predtým, ak sme nastúpili teda do vysielania priamo. Pozorne počúval. Teraz vám poviem jednu vec. Robil som rozhovor ku kelnerovej smrti, keď išiel na Aliašku lyžovať. No predstavte si, že má niekto 5 miliard eur a on nedá na security manažera, ktorého má, a ja neviem, či ho vôbec aj mal nejakého security manažera, ktorý by mu radil, ktorý by mu celú tú filozofiu bezpečnostnej politiky vždycky ozrejmoval a myslel na to. Tak zoberá si plán, program, tak ako aj od premiéra, tam sa ide, toto všetko sa musí zabezpečiť. No tak OK, pán Kellner, ideš na Ariášku, kto ťa bude voziť na vrtuľníku? No neviem ešte, možno príde nejaký 31-ročný, ktorý má dva záznamy, čo som hneď vedel od Royal Canadian Mountains Police do 2 hodín, pretože máme kontakty po svete. No a to sa vám normálne hlava krúti z toho, že... Záznamy, aké záznamy? Ako policajné záznamy? Nie, pilot, aha, ktorý už mal nejaké nezrovnalosti. Aha, čo sa týka pilotovania. A pilotovania, presne. Aha. No tak ako by som rozmýšľal, áno, tak dáme $3,000, pošleme tam kokpilota z Prahy, nie, chod tam 2 dni dopredu, nalietaj si to všetko a potom, keď bude fajn počasie, dostanem pokyn, priprav sa, príde vrtuľník, pre mňa idem. Nie, on sa zverí s 5 miliardami do rúk človeka, ktorý ho nakoniec ani nemal na tom vrtuľníku viesť, pretože ešte zaskočil za niekoho a dokonca mal skončiť tam v tej spoločnosti, ktorá tieto prevozy vrtuľníkom zabezpečovala. No a nakoniec mi dal letecký úrad Spojených štátov, ktorý to vyšetroval po roku za pravdu a aj mi volali z Prahy. No ale tak to už je jedno teraz. Človek je mŕtvý a takto sa nejak podceňujú tie bezpečnostné opatrenia a toto sa nesmie diať a hlavne ústavných činiteľov. Viete, keď tu boli americkí prezidenti, ja som robil stovky bezpečnostných opatrení. Mal som konflikt s Ralphom Johnsonom, veľvyslancom Spojených štátov
ja musím Secret Service počúvať. Ja som mal šťastie, že som s tým Secret Serviceom spolupracoval, bol som vo Washingtone, chránil som Jimmyho Cartera, chránil som ďalších významných ľudí, jak toho pápeža, zverila mi ho švajčiarska garda. Preverili ma 200 rokov dozadu celý môj rodokmeň. Mohol som byť vydieraný, mohol som ho streliť s 357 Magnumom, devinou. Mohol? Mohol. Čiže toto sú všetko veci, ktoré nesmú zostávať na náhode a takto sa musí precízne step by step, to je mozaika opatrení, kde sa to musí všetko vyprecizovane pripraviť. To je tak náročná práca, to si nikto nevie ani predstaviť, ale to nemôže byť nejaká turistická organizácia, kde sa budú ochrancovia striedať, budú si chodiť v oblekoch, v bavorákoch vládnych a budú sa tváriť, že ochraňujú. Takto si ja ochranku nepredstavujem, bohužiaľ. Viete, lebo aj keď ste úplne, povedzme, že jak Secret Service Spojených štátov, že ste nachystaní, hej, každé ráno idete do roboty s tým, že niekto strelí toho prezidenta, lebo áno, strieľa sa na nich, hej, že vy ste tam, hej, a teraz vás ten, čo má chrániť, viete, že proste, že nie, lebo keď nie je natrénovaný, hej, povedzme, že dobre, lebo vy aj keď všetko natrénujete, pán Zavodníky, na čokoľvek, vy ste najväčší macher na svete, teraz poviem, a vy na všetko myslíte, vždy sú nejaké variabilné faktory. Rozumiete? Alebo niečo môže zlyhať. Vždy sú nejaké. Takže práve preto, že sú variabilné faktory, tak tie základné veci, tých 99% musíte mať nacvičené jak taká opica. Hej. Presne tak. Hej. Doslova s vami súhlasím. Preto hovorím, že mohlo by to dopadnúť oveľa horšie ešte, že keby bol odstreľovač, alebo by to bol profesionál, ktorý nie je takýto amatér, ako bol tento útočník. A poviem vám jednu vec. Na toto všetko sa pri tých výcvikoch musí myslieť, preto sa plánuje, projektuje celá tá činnosť a berú sa do úvahy operatívne informácie. Toto všetko bolo podcenené a ja to tvrdím a môže niekto hovoriť, spochybňovať, aby zachránil svoju kožu. Nie. A ja predpokladám, že takto to bude posudzovať aj sám pán premiér. Lebo keď nie, no tak potom mi na čo funguje takáto zložka, keď to nemá plniť taký účel, aký je. A to nie je len to. Tu je Viedenská konvencia. My keď sme prišli do zahraničia s prezidentom alebo s premiérom, či to bol Šangaj, Hongkong, Makao, Kambodža, alebo to bolo Japonsko, alebo kdekoľvek v Latinskej Amerike, všade sme sa stávali chránenými osobami, aj my v rámci konvencie, pretože celá delegácia je chránená a zodpovedá za ňu hostujúci štát. A teraz si neviem predstaviť, že by sa takéto stalo nejakému prezidentovi veľmoci, alebo aj samotnému pápežovi, ako stredil ho Ali Akča na Svetopeterskom námestí, preto sme tie opatrenia robili na maximálnej úrovni, bolo to vyčerpávajúce, ja som týždeň spal po tejto akcii v kuse, pretože som bol vynervovaný, vystresovaný. Viete, ja som práve kolegovi Adrianovi hovoril, že v 89. som bol v Leopoldove s premiérom vlády národného porozumenia Čičom, mal som 27 rokov a išiel som do tej kinosály Leopoldovskej väznice, kde boli všetci známi vrahovia a potom vieme dobre, čo urobil Tibor Polgári ďalším dozorcom a ten tam bol pri mne. Ja som počítal, že sa odtiaľ nedostanem. Ja som si to celé vyhodnotil, ja som prijal opatrenia, došlo tam kontradikcii smerníc ZVJS a Úradu ochranu ústavných činiteľov, pretože ja bez zbrane nemôžem opustiť chránenú osobu. A oni zase nemôžu mať zbraň v takomto zariadení, ako je tretia nápravno-výchovná skupina. To bolo neskutočné, čo sa dialo. To bolo 23. decembra 89, kedy volal minister Košťaj, sme tam prišli, pretože chcú vypáliť, odpáliť acetylénové fľaše a chcú tam urobiť maximálnu zbúru. Potom tá zbúra neskôr aj bola. Čiže tam som sa druhýkrát narodil, preto ak mi niekto bude hovoriť, že ako sa majú robiť bezpečnostné opatrenia, nech sa páči, ale ja hovorím, nakoniec sa to uzavrie aj tak, ako to ja vidím, pretože ináč sa to aj nesmie, lebo riskujeme so životmi ústavných činiteľov. Teraz je o to, áno, lebo tu ide o jednu vec, že dobre, nič, stalo sa, hej, ale človek, múdry človek, teda sa učí z cudzích chýb, hlupáci, ako my sa učíme z vlastných, že my toto, alebo teda ten úrad by mal toto brať ako memento a začať robiť tú prácu poriadne. A tiež my, Slováci, si
nesmieme nahovárať, že a u nás sa nič nedeje a to by sa nemohlo stať. No, stane sa. A upozorňovali sme na to, upozorňoval na to Robert Fico. Presne tak. A teraz si predstavte jednu vec, že sa toto stane nemeckému kancelárovi Scholzovi alebo rakúskému kancelárovi. A teraz si predstavme, že ho zastrelia. Bude mŕtvy. 10 ochráncov nezranených, nikto nemá na tom svojom slimfitovom obleku ani len škvrnu. Útočník žije, hoci vystrelil 5 rán. A budú predstavitelia, ktorí sú za to zodpovední, hovoriť, bezpečnostné opatrenia boli na maximálnej úrovni. Čo si pomyslíme? To ja hovorím, že ľudia, mozog ľudský je, ľudský mozog má okolo 80% kvapaliny v sebe. No ale ak si niekto myslí, že niektorí my do toho, čo vidíme, že máme brzdovú, tak je na omyle. Toto je absolútne od cesty takéto tvrdenie. Ja osobne by som povedal, áno, stalo sa, preberám zodpovednosť, ak sa to potvrdí, že zlyhala ochránka, vyvodím. Však pre iné dôvody triviálne vyvodili svoju zodpovednosť niektorí. Tam riaditeľ ochránky rezignoval pred 2-3 rokmi, alebo keď nie, to vlastne tam bol Kiska, keď to je už aj 6 rokov, keď chodil ten Čech po chodbách prezidentského paláca. Samozrejme, to sa tiež nesmie stať, pretože je to objekt zvláštnej dôležitosti. Teraz si predstavme, že by tam niečo urobila. To sú ťažké veci. Ja rezignoval. Ale tu bol postrieľaný premiér. Nie je jedno v tomto prípade, aj musí byť jedno, či je mŕtvy, alebo či žije. Pretože bol 4 ranami strelený a ako hovorila aj riaditeľka Rooseveltovej nemocnice, je tam mnohopočetné zranenie. Ja to beriem, ako keby bol aj mŕtvy. Aby to ľudia správne pochopili, keď to posudzujem. Nie je rozdiel, či je mŕtvy, alebo či je zranený 4 ranami. Došlo k tomu a jeden šťastie je, osud mu prial premiérovi, že to takto neskončilo. A že nezomrel aj po ceste pri týchto šachoch, machoch, keď nevedeli poriadne ani čo s ním, kam ísť. Čiže ja to musím pomenovať. To sa nedá ináč. Pán Zabaník, a ako by ste hodnotili ten zásah, keby, povedzme, premiéra trafila prvá guľka a ďalšie tri by boli v chrbte toho osobného strážcu alebo niektorého z ochrankáru? To už mení situáciu. Ale hodnotil by som to, ako som povedal, v tej prvej fáze zlíhala operatíva, že ho neustálila. On na seba upozorňoval Dolnej Krupej, potom prišiel do Handlovej, dokonca ešte tam kričal, že vraj, ja neviem, či to je pravda, Robo, poď sem. Už to vraj niekto iný zakričal, som počul ja zase. Ale no, to je jedno. No ale ja, niekto kričal. Ale v tom dave si ho ustálim a už mali tam stáť. Na TV. Tá operatíva sa pohybuje medzi ľuďmi. Ale je iné, keď tam máte 200-500 ľudí a je iné, keď tam máte 20 ľudí. Tam to malo byť pretkané operatívcami. Rozumiete? Pretkané operatívcami. Ja už by ho boli, aha, však to je ten z Dolnej Krupej, čo vykrikoval smerom k sviniam a neviem čo. A už tam mal byť ustálený. A keď už teda toto, k tomuto pochybeniu došlo, tak tá ochránka ho mala kryť vlastným telom. Ináč by som to hodnotil, keby ho, naozaj, pretože to sa stáva, tam mohol byť hocikto s kyselinou v pivovom pohári a vyliať kyselinu a viete, čo by to spravilo s tvárou ústavného činiteľa. Tam mohlo byť 100 premenných variant, o ktorých nechcem hovoriť, a aby to nevyzeralo ako návod, čo všetko, na čo sú cvičenia, na čo musia dávať pozor, čo musia sledovať, čo majú v rukách. Ruky, tak ako aj v MMA, v oktagóne, sleduje útočníkové ruky. Základ prežitia, ak chcete prežiť, základ ako prvotné predpoklad je sledovať ruky, oči. Sledovať ruky, oči. To je základ. Čiže preto sa vrátim k tomu, ako hovoríte, ak by bol premiér zakrytý ochrancami a dostali by to do neprestrieľaných vest, alebo sa môže stať, že by trafil aj do hlavy ochrancu, neprežije, ale to je povolanie, s ktorým musí ísť ráno do zamestnania a s ktorým musí aj končiť. Takto to funguje. Takto som si vybral toto zamestnanie, mňa naplňuje, dáva mi určitý adrenalín, ale toto som si vybral a preto sa to aj nedá robiť dlhé, dlhé roky. Čiže to sa musí striedať, ale striedať s ľuďmi, ktorí prejdú tvrdým výcvikom, ktorí nezaváhajú, minúte nezaváhajú, ani v sekunde musia vedieť, čo idú robiť, ako idú robiť a musia s tým byť vysporiadaní. Nie chrániť svoj zadok, chrániť zadok VIP.
No a o ďalších veciach okolo, aj okolo Cintulu, ale vôbec aj do sveta sa pozrieme a o tom sa môžeme baviť po prestávke, navrhujem. Dobre. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Deň prajem, priatelia. Dobrý deň, už sa mi myš prebudila a našim hostom je pán Juraj Zábojník. Pán Zábojník, mám ešte jeden aspekt, by som chcel s vami prebrať. Hej. Vy ste hovorili, že nejakí ostreľovači, alebo toto, alebo cvičení zabijáci zahraničné a tajné služby, všetko, ako toto je taký McCallan, hej, taký 50-ročná Sengomot viska. Ja sa teraz chcem baviť len o takej slovenskej borovičke, hej. A ako bol aj tento chlapík. Hej. Teraz, lebo keď sme to... Nemusíte byť expert na to, aby ste vedeli, že to, čo robila tá ochranka, nebola koordinovaná vec. Niektorí tam pobehovali bezprizorne, nevedeli čo ako. Čiže predstavte si, že by sa iba dvaja dohodli. Hej? Že toto sa odohrá a tam od neho 10 metrov stojí ďalší a toho Fica dorazí jak psa na tej zemi. Nikto, nikto sa nevenoval zbytku davu. Nič, iba tam pobehovali. Viete, že proste na toto nie sú trénovaní, že tých strelcov môže byť viac? Ale sú trénovaní. Tá formácia sa rozdeľuje, jedna likviduje útočníka, druhá zabezpečuje do bezpečného miesta VIP osobu, v tomto prípade pána premiéra Fica. Čiže a tam videli sme, ako ležal odkrytý za tou lavičkou, prepadol tam po tých výstreloch do brušnej dutiny. A ešte neviem, kde to dostal. Takže tam, kým sa spamätali, až potom, keď už videli, že je útočník paralizovaný, tak potom začali robiť opatrenia do bezpečného miesta a viezli do toho BMW Audina, to bola osmička, myslím, vládna. A to už nehovorím, že tam neboli ani dvere otvorené, pripravené, že mala byť ešte aj bližšie. A nehovoriac o tom, že mala tam byť tá sanitka, záchranka, pretože tam rozhodujú sekundy, pokiaľ je nejaký orgán vážne zranený. Takže áno. Samozrejme, súhlasím s tým, že toto všetko musia predvídať, predpokladať. A to je, ako som hovoril, to sú tie tri princípy, ktoré som spomínal. Hodnotenie rizik, predvídanie potenciálnych nebezpečenstiev a okamžitá reakcia na to sú trénovaní, cvičení. No a samozrejme, prijatie opatrení tých, ktoré musia eliminovať všetko. No? Dobre, ešte jednu vec som mal, musím si spomenúť na mysli, lebo ja už viem, bavíme sa to o bezpečnosti teda tých politikov alebo tých chránených osôb, ale čo sa týka aj spoločnosti, tak vidíte, že posledných, ja neviem, do roku 2018 prebiehala masová dehumanizácia Roberta Fica, hej? Obzvlášť jeho, hej? V médiách, hej? A za posledné dni, alebo to hneď, ja neviem, 2 dni po atentáte začala humanizácia tohto vraha. Viete, že toto prospieva spoločnosti alebo bezpečnosti spoločnosti? Určite, že neprospieva. Čo si myslíte, prečo sa deje tá humanizácia toho vraha? Tož vie, čo by sa dialo, keby bol zranený iný ústavný činiteľ, že by sa bolo niečo stalo pani prezidentke, alebo neviem si predstaviť, že by sa niečo stalo. To by ste videli to čoromoro, pán Zábojník. Opozičnému politikovi najsilnejšej opozičnej strany, tak to si neviem predstaviť, čo by sa dialo. To by boli ťažké útoky a vyšetrovacie komisie zo zahraničia a posielame vám na vyšetrenie odborníkov a neviem čo. FBI, CIA, tým celé. Takže toto je, samozrejme, to je na zamyslenie a preto, ak som povedal, že komu toto tiež prospelo. No? No veď my sme sa bavili pred vysielaním, že, ale aj vo vysielaní ste hovorili, že tá ochranka si musí sledovať aj tú bezpečnostnú situáciu vo svete, že to nie je len, že tuto sa pozrieme, kde je, aký útočník by mohol byť a tak, že čo sa deje vo svete, lebo tých podozrivých úmrtí alebo atentátov vo svete je akosi veľa. A ani jeden z nich nebol kamarát s Spojenými štátmi americkými, počas s Britániou, však áno. Máme tu aj prípad gruzínskeho veľvyslanca, ktorému sa vyhrážali, gruzínskeho premiéra, ktorému sa vyhrážali, že keď necúvne, no tak sa pozri, ako dopadlo Fico. Toto sú dosť závažné veci. To sú práve tie aspekty, ktoré musia byť do úvahy brané spravodajskou službou, taktiež operatívou Úradu ochrany ústavných činiteľov, vyhodnocované a preto musí byť chránený ako ja som povedal, aj teraz ho treba chrániť ako dvoch amerických prezidentov aj v tej nemocnici, pretože tam treba kontrolovať šarže liekov, odkiaľ prišli,
treba kontrolovať personál, či tam je naozaj ten lekár, ktorý tam má byť. Tam sa stane zase niečo veľmi rýchlo, keď nedáte pozor a vy neviete, či kto bol za týmto všetkým, či to celé neriadi naozaj nejaká iná skupina ľudí, profesionálov, a či nemajú záujem, keď to nevyšlo takto, tak to musíme nejako už dokončiť. Takže upozorňujem na toto všetkých, tí, ktorí sa starajú o bezpečnosť, nie len v tomto prípade premiéra, ale aj ďalších ústavných činiteľov, aby nepodceňovali tieto veci. Sú to mimoriadne vážne veci a sú vnímané s veľkou pozornosťou aj zo zahraničia. A nehovoriac o tom teda, že si každý z tých ústavných činiteľov, politikov aj zahraničí uvedomuje a keď príde na Slovensko, tak tie určité pochybnosti dlho budú. Ja viem, čo to spravilo s Izraelčanmi, keď som tam bol. Sme mali konferenciu niekoľko dní v Jeruzaleme a keď im zabili Cakarabina v 95. Ja viem, čo to urobilo s tou službou bezpečnostnou ochranou a ako to prežívali a to je nedôvera dlhé roky a pochybnosti. Myslíte si, že ten... My máme tiež tie informácie o tom nepotizme v tom by ste vrali, že ste tomu teda odolali v tom úrade, ale a iné, povedzme, sexuálne preferencie. A ako, my tieto informácie tiež máme. Myslíte si, že teraz sa to nejakým spôsobom zmení a budú tam teda iba profíci? No, musí sa. Bez ohľadu na to, koho synovec alebo syn je? Musí sa to zmeniť, lebo ak by sa to nezmenilo, tak to je koniec. Si predstavte, že by sa stalo ešte niečo obdobné. Pretože toto generuje aj určitý adrenál pre ďalších útočníkov. Tak ako má opozícia svojich prívržencov, má aj ľudí, ktorých nenávidia. To isté aj koalícia. Vieme dobre, že nie populárne kroky pre niekoho môžu byť, keď začala koalícia meniť tie veci, ktoré začala meniť. A preto táto bezpečnosť musela byť na maximálnej úrovni. Na maximálnej úrovni. To už tuto nejde o fazulky. Tuto sa už hrá naozaj o život ústavných činiteľov. Pán Zaboník, je možné, že útočník bol naverbovaný niekým zvonka, zo zahraničia? Bez toho, všetko aby to vedel, je možné. Bez toho, aby to vedel, lebo počuli sme informácie priamo od ministra vnútra, teda, že to vytvára podobie na operačnú činnosť zahraničných spravodajských služieb. Všetko je možné. Tu je, jak som povedal, tu je desiatky premenných a tu sa musí brať všetko do úvahy. Čiže tam, ak došlo o 3/4 na 3 k atentátu, tam okamžite mali bezpečnostné zložky hneď na sociálnych sieťach, keď bol aktívny, už aj to mali mať zmapované, celú os stiahnutú, lebo to veľmi veľa napovie, aké sú tam komentáre, aké príspevky sú. To je neskutočný obraz, ktorý pomôže, kto mu lajkuje, kto sa stotožňuje s ním. No a to by bola totálna hanba, ak by to Meta vymazala a toto by bezpečnostné zložky nemali. To si ani neviem celkom predstaviť. Meta je aká firma, z akej krajiny? Oni nespolupracujú so CIA. Pán Zavaniek, ešte jedna vec. Máte o tom nejakú vedomosť, že tá ochranka alebo policajti, čo tam boli, že skontrolovali ten dav potom už po že proste, viete, že čo keď tam bol niekto, kto ho riadil, alebo niekto, kto bol ako záložný strelec a mal pri sebe pištol a videl teda, že ho 5-krát alebo 5-krát vystrelil, tak už, viete, že či sa skontroloval ten dav po tom atentáte, lebo nebol to obrovský, však tam bolo koľko, 20-30 ľudí. Tak viete, či im prezerali tašky, či nemajú nejakú zbraň, alebo že kto sú, čo sú, zobrať si aspoň údaje o nich a potom sa na nich pozrieť, že čo sú to za ľudia, či boli s ním v kontakte, alebo neboli. Viete, no, že či sa takéto niečo udialo? Vzhľadom k tomu, koľko tam bolo tých pracovníkov bezpečnostných zložiek, viacej ako podľa mňa tam malo byť v tomto prípade ako v tej skupinke, to by som ani dal nenazýval, tak určite si viem predstaviť, že by sa takéto niečo malo spraviť. Samozrejme to a aj pohľadí. Viete o tom, či sa takéto niečo urobilo? Nemám tú vedomosť, by som špekuloval, pretože nemám všetky informácie. Dostávam nejaké informácie, ale nie som si úplne istý, že s takémuto niečo... Možno nejaký posluchách, či z Handlovej, ak ste, hej, a boli ste tam, že či ste mohli kľudne odkráčať, alebo vás policajti teda zastavili, vypýtali občiansky, prehliadli vás, či nemáte zbraň. Lebo to, ja by som predpokladal, viete, že mohol tam mať nejakého supervisora, hej, ktorý sa star, alebo nejakú zálohu na tú streľbu. Viete? Aj riadiaceho, no? Bol napravovaný, samozrejme. No a v takomto prípade sa to malo celé okamžite uzavrieť,
okamžite uzavrieť a všetkých skontrolovať, stotožniť, zmonitorovať, odkiaľ sú, čo sú, pretože to napomôže vyšetrovaniu neskutočne. Teraz vyhodnotiť ich sociálne siete, ich aktivity, ako sa chovali, či mu tiež lajkovali, a to by zase, ak som povedal, museli mať pod kontrolou tú časovú os na sociálnych sieťach, či bol na Facebooku alebo na nejakých iných aplikáciách. Takže toto všetko sú, pokiaľ funguje tak, ako má bezpečnostná zložka, tak si to viem samozrejme predstaviť, pretože je to aj povinnosť. Nie len, že z nejakých z kapciózneho prezíru by to išiel robiť, však teda ešte správame toto, ešte správame toto. Sú tam určité pravidlá, majú na to smernice, sú povinní veci vyriešiť, tak ako sa uzatvára miesto trestného činu, keď sa niečo stane výjazdom s policajným a kde sú všetci odborníci, tak sa toto malo okamžite riešiť, lebo tam nebolo stovky ľudí. Ale nemáte teraz na mysli vraždu pána Valka? Lebo tam sa potom našla nejaká zbraň už, keď sa uzavrelo. Potom by som radšej aj nehovoril. Ja vám iba hovorím, že proste na Slovensku je hocičo možné. Chápem, samozrejme. Čiže no nie je nič horšie, ako keď je nejaká škodná ešte, a ktorá ešte dotiahne veci, ktoré mali dopadnúť ináč a ešte bude nejakým spôsobom sťažovať prácu a je tam... V takýchto prípadoch, keď ide o pripravovaný atentát na ústavného činiteľa, v tomto prípade na premiéra Fica, tam sa počíta so všetkým. Preto hovorím, buď to bol primitívny útok človeka, ktorý bol nahnevaný, nesúhlasil s politikou, nesúhlasil s osobou a s jeho konaním, ako bol premiér Fico, alebo to bol človek, ktorý bol riadený, bol tak pomaly na diaľkový ovládač a mal tam aj svojich komplicov, ale hovorím, nebol som pri tom, neviem, aj toto všetko musí byť bráne do úvahy. To by bola obrovská chyba, keby... Ja pevne verím, že s týmito variantami pracujú bezpečnostné zložky. Celá táto akcia vyvolala reakciu. Začalo sa uvažovať o ubytovaní troch najvyšších ústavných činiteľov. Ako vieme, Zuzana Čaputová býva u seba doma v Pezinku, Heger býval v paneláku, Robert Fico tiež. Každý býva u seba doma. Prezident Gašparovič ten býval v Limbachu, ak sa pamätám. Mm-hmm. Prečo sa toto neriešilo už skôr? Lebo my sme sa bavili vonku, že oveľa jednoduchšie je, keď viem to o jednej krajine, nebudem ju menovať, chceli sa zložiť v jednom hoteli, sa zbláznili v poschode, pod vami nemám zabezpečené, nad vami autá tu chodia, nie, musíte ísť tam a tam, kde to viem okontrolovať. Nepodcenilo sa toto v minulosti, že ústavní činitelia, ako je prezident, predseda vlády, predseda parlamentu, by mali byť ubytovaní na bezpečnom mieste, ktoré je dobre monitorovateľné a tých bezpečnostných hrozieb je oveľa menej, ako čo aj prípad paneláku bývať niekde. Áno, súhlasím s tým, veď som to o tom hovoril už niekoľko rokov dozadu. Nie je rozhovoru, o ktorom, keď sme sa na túto tému bavili s médiami, tak aby som to nespomenul. Samozrejme, že je to oveľa bezpečnejšie, keď je takýto objekt s rezidenciami pod kontrolou, kde môžete namontovať betónové zátarasy, môžete namontovať všetky technické materiálne zabezpečenia. Veď dneska tá bezpečnosť chránených osôb je už oveľa labilnejšia, ako bola v minulosti, pretože dneska vám s dronom vytiahnem do 2 km trhavinu o 2-3 kilách TNT alebo Sentexu, pustím ju na meter štvorcový a je vybavené. Čiže toto všetko musí byť monitorované. Keď hovoríme o týchto ústavných činiteľov, jeden býva v Činžáku, jeden býva tam, ja hovorím, keby boli ustálili takisto toho študenta Krajčíka, ktorý strieľal na Zámockej a behal pred bydlisko premiéra Hegera v tomto prípade, aj pred bydliskom Fica bol, aj pred bydliskom tuším Grelinga, keby to boli všetko vyhodnotili, tam stačilo, keby ho boli, si policajti zavolali, čo sa tam pohybujete, čo tu robíte, čo vás zaujíma. A už ten človek vie, že už som pod hľadáčikom, pod optikou bezpečnostných zložiek a je tam väčšia pravdepodobnosť, že by k takémuto niečomu nebolo došlo, lebo už by mal obavu. To sú veci, ktoré skutočne, keď fungujú, tak tá prevencia, ja hovorím, Úrad ochrany ústavných činiteľov funguje na prevencii. Preventívne kroky musíte robiť v rodine, aby sa vám nerozvrátila. Preventívne kroky musíte robiť pri výchove detí, aby sa z nich nestalo niečo, čo by vás trápilo. Keď sa nevenujete, nefungujete, keď nie ste vzorom týmto deťom, tak potom bohužiaľ tak toto niekedy dopadne. Aj v týchto bezpečnostných opatreniach. Mm-hmm.
Veď máme tu vilu na Slavíne, kde sa roky rozpráva o tom, že tam by mohol byť ubytovaný prezident. Chátra to. No. To sú naše peniaze, ktoré chátrajú. Viem, že sa kupoval nejaký dom tiež tam niekde v okolí, kde mal byť premiér práve. Ten dom sa rekonštruoval. Ako, prečo sa k tomu nepostavia tak, aby to bolo zabezpečené? Lebo v tom dome by napríklad aj premiér, v prípade prezident, mohol prijímať štátne návštevy. Jasné. A ešte by som tam urobil, ak som navrhoval okrem troch rezidencií, prezidenta, premiéra, predsedu parlamentu, ešte rezidencie, keď je to pekný objekt postavený a kvalitný bezpečnostného hľadiska, aby som išiel ústretí aj požiadavkám advance teamom zo zahraničia, ktoré sem prídu pred každou návštevou aj s protokolom, tak samozrejme toto všetko sa dá krásne pripraviť. Nestalo by to také peniaze. A to, kto kúpil hentú vilu pre prezidenta a takto dopadlo, ako dopadlo, tak toho by som bral k zodpovednosti, pretože to sú peniaze daňových poplatníkov a vidíme, v akom stave to všetko je a na aký účel. Čiže tu treba urobiť jeden objekt veľký, zabezpečiť ochranou a je to pohromade. Čiže treba vytipovať miesto bezpečnostné a postaviť to na zelenej lúke. To nestojí až také veľké peniaze ako tie opatrenia potom a tie následky, ktoré sa stanú z toho. Takže to je zase len o tej prevencii. No a dúfam, že už teraz mali to na bezpečnostnej rade, ako hovoril minister vnútra, tak dúfam, že už sa týmto budú zaoberať. A je jedno, keď si ústavný činiteľ, je tam uznesenie vlády o ochrane určených osôb, je tam policajný zákon, kde je jednoznačne stanovené, že policajný zbor zabezpečuje aj ochranu ústavných činiteľov. A musia počúvať. Tak ako aj prezident Spojených štátov musí bývať do Bieleho domu, ktorý je zabezpečený maximálnymi technickými prostriedkami, o ktorých nebudem hovoriť, aby som niečo neodkrýval, ale takto bude chránený aj objekt zvláštnej dôležitosti, kde budú rezidencie najvyšších ústavných činiteľov. A už to dávno malo byť. Ja tak musím sa opýtať, ako to vyzerá, keď služba, tá naša, tá ochranka, spolupracuje s inými ochránkami iných štátov, keď sem príde, že aj prezident alebo predseda vlády, že tá spolupráca musia rešpektovať tých slovenských? Alebo sú krajiny, ktoré... My sme náčelníci, my vieme všetko najlepšie. No ja som mal zážitkov niekoľko. Prišli sem z Hillary Clinton, ohľadom Hillary Clinton, prvé dámy, advance team, a povedali, budeme voziť našu dámu na našich kadilákoch, ktoré prídu separé lietadlom. Ja hovorím, nebudete ich voziť. Prečo? My sme na to zvyknutí všade. Zavolal ma Ralph Johnson, veľvyslanec Spojených štátov. Ja musím počúvať Secret Service. A ja hovorím, ja musím dodržiavať zákony a viedenskú konvenciu. A nebude to takto. Pomaly demarše posielali a neviem čo. Nakoniec som dostal od Hillary Clinton ďakovný list a od Secret Service uznanie, certifikát, že boli bezpečnostné opatrenia na úrovni. To je len otázka, ak sa hovorí, nepokrčiť sa, nezohnúť sa a nesklopiť uši. Lebo nakoniec tu, ak som povedal v rámci tej viedenskej konvencie, ja preberám tú zodpovednosť. Ak sa tu niečo stane, tak ja som zodpovedný. To isté bolo s Rusmi, keď prišiel sem premiér, vyložili hotely Fórum, býva teraz to tuším Krom Plaza, techniku niekoľko hodín to skladali, pomaly 24 hodiny, ja som povedal, nebudete tam spať, pôjdete na hotel Dvorik, pretože to je vládny hotel, ten mám pod kontrolou maximálne, ale on má rád komfort a ja mám rád bezpečnosť, čiže čo je dôležitejšie, bezpečnosť alebo komfort? Volali do Moskvy a bolo to odsúhlasené, že idú na hotel Bôrik, ale veľmi nám pomohla slovenskej ochránke, preto sme sa dostali na popredné miesta uznaní, že sme založili na Slovensku svetovú organizáciu ochrany služieb, kde boli od Secret Service, od FSB, kde boli od jordánskeho kráľa Husajna, prezidenta čínskeho a všetky tieto významné ochránky od kancelára nemeckého a tak ďalej. Čiže toto všetko sme založili a na báze, že si budeme vymieňať skúsenosti, lebo dneska sú rôzne formy útokov. Dneska vás otrávi baraký čašník niekde na zasadaní, keď tu príde delegácia, keď je zmanipulovaný, vydieraný a podchytený čašník, ktorý môže byť aj preverený, dá mu otravnú nejakú tekutinu a je vybavené. Toto všetko sa tie skúsenosti vymieňajú v rámci sveta. A rešpektujeme sa, čiže už na to sa aj tá organizácia založila, aby sme si tieto veci vysvetlili a rešpektovali kontakty. A kontakty. To je základ všetkého. Myslím, že aj pri tých kontaktoch, aj vďaka tým kontaktom ste presťahovali chlapcov z hotela Fórum na Bôrik. Presne tak, pretože boli tu šiesti generáli FSB
a prišlo okolo 12 ľudí, 12 týmov za sadačke, sme sedeli na úrade ochrany ústavných činiteľov a povedali mi, čo si oni ako predstavujú. Ja hovorím, dobre, už ste skončili, takto si to predstavujem ja. Volali do Moskvy a v Moskve to zhodou okolností riadil ten generál Sasetkin, ktorý tu bol na Slovensku, kde sme boli v tej Demenovskej doline hoteli Grand, a povedal, keď tak povedal Juri Zabojník, tak zdieľajte tak a hotovo. Skrátka, nemôžete sa zohnúť, pretože vy zabezpečujete ochranu. To ako keby som bol ja, urobil niečo zlé, alebo by som bol niečo zanedbal aj s mojim tímom ľudí pri pápežovi Janovi Pavlovi II. Čo spôsobím? Izoláciu Slovenska, zmenia sa dejiny a bude na nás, pokiaľ bude Slovensko Slovenskom, vždycky tu zabili pápeža, tu zastrelili pápeža. Slovana, ktorý miloval Slovensko. Tak to by bola katastrofa jedna. Ako dlho sa pripravovala vlastne vtedy tá návšteva Jana Pavla II.? Asi jeden rok. Kontrolovali sa všetky po trasách, všetky kanalizačné dekle, či nie sú. Privárali sa. To je strašne veľa. Udržbári, ktorí boli pripravení na poruchu výťahu, alebo čo. Však to sme robili Šaštín, potom sme išli do Nitry, potom do Košic, Prešov, potom Mariánska hora, potom sme išli na Sliezsky dom, lietali sme hore nad Tatrami až do Zakopaného. Svätý Otec ukazoval mi, kade chodil ako mladý chlapec, poprosil nás aj pilotov, aby sme išli tam hore k Rysom Poľským a hovorí, tázi som chodil, keď som bol mladý, keď som ešte vládal ako kňaz a tak. To bola neskutočná sila, akože energia išla z toho človeka. A teraz si predstavte, že niečo opomenieme. Neexistuje. Neexistuje. To nepripadá do... Dobre, pán Zabojník, teraz si predstavte, že teraz povie náš úrad na ochranu, že tak to bude, ako my povieme. Po tomto atentáte na premiéra Fica. Kto nás bude počúvať? Každý úrad má svojho nadriadeného. Ak je profesionál minister vnútra, tak takéto niečo sa nesmie stať. Pretože potom ide lavína. A nehovoriac o tom, že čo ešte môže byť a nasledovať do ďalšej budúcnosti. Čiže ja neviem, ale sú veci, ktoré musíme rozoznávať od originál obrazu a reprodukcie v kalendári. Čiže ja by som sa nezahrával s takýmito vecami a hlavne, ako som povedal, že nejde tu nejaký preskok do areálu budovy úradu vlády cez záhradu, kde ho ochránka nezachytila, alebo kde chodil po paláci prezidentskom nejaký narušiteľ. Tuto ide o atentát na premiéra slovenskej vlády a pre mňa tie bezpečnostné opatrenia musia byť nie na takej úrovni, ako keď chránime amerického prezidenta, na oveľa väčšej, pretože pre mňa premiér v tomto prípade zvolený demokraticky a politik, štvornásobný premiér, znamená oveľa viac ako nejaký prezident Spojených štátov. Nehovoriac o tom, že sa dejú veci, ktoré sa dejú, napríklad ako vyštekli západní prezidenti a premiéri po Ficovi, keď vyhlásil, že sa ide teda rokovať o tom, či vyšleme vojakov na Ukrajinu, robili jak besníci. Ja nekonšpirujem, ja nehovorím, že to bolo preto, ale tie tajné služby tu operujú a po voľbách je situácia taká, že sa staviame na zadné, tak sa nepohodlný človek, keď sa ho nepodarilo poraziť vo voľbách, nepodarilo sa ho poraziť v prezidentských voľbách, tak takýto problém jednoducho vieme odstrániť. A tí, ktorým záleží na tom, čo sa deje na Ukrajine, tak tým na tom záležať môže, bude a všetky prostriedky sveta využijú na to, aby bolo po ich, aby sa hralo podľa ich nôd. Nie podľa nôd nejakého Roberta Fica alebo Viktora Orbána. V žiadnom prípade. No, tam mi prišiel na rozum film, ktorý rád pozerám, všetky tri časti Krstného otca, keď išli Michael Corleoneho zlikvidovať jeho otca, ktorého hral Marlon Brando, a prišiel ten a povedal, mám taký kameň v topánke. Tak môžem otvorene povedať, áno, Robert Fico svojim prístupom, svojim pohľadom, svojim rozhodnutím k politike bol určitým, alebo aj je určitým kameňom v topánke. To si povedzme otvorene. Poďme hrať, Norbert. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Deň. Takým hlubokým hlasom.
povedal. Dobrý deň. Priškrkli niečo. 0950 66 11 16 je telefónna linka do štúdia Juh a mailová adresa ranozavináč.infovojna.bz. Ako som predpokladal, hneď ako zapnem telefón, tak bude naštartovaný. Môžete priamo klásť nášmu hosťovi otázky pánovi Jurajovi Zábojníkovi. Nech sa páči, otázka. Ďakujem, pozdravujem vás, pán Vladu Križovaný. Modelová situácia. Moja manželka ešte nevidela pána Fica naživo, ja už áno. Tak sme v Anglovej, stojíme pri zábranách, môžu sa výstrely, postavíme. Tak asi sa zlakneme a budeme utekať niekam preč. No a teraz moja otázka na pána Zábojníka. Zrejme ste videli to video, ktoré bolo prezentované aj tu na Infovojne v Maďarčine. Stali tam muž a žena. A teda pokiaľ som to ja dobre videl a vyhodnotil môjim laickým úsudkom, ich sa to nejakým spôsobom tie vystrely nedotkli, nepodlahli panike, ako všetci okolo nich. A potom Šuta Eštok na začiatku povedal, že túto dvojicu preverili, pani bola vraj nevidomá a muž nahluchli. Že sú to vraj, myslím si, nejakí takí akože domáci. A teraz moja otázka, pán Zábojník, čo si teda vy myslíte o tomto? Je to v poriadku takéto tvrdenie podľa vás? A takisto Banská Bystrica, nemocnica, priletí vrtuľník a už sú tam novinári. Ako je to možné, že za tých pár minút tam boli novinári? Sú to nejaké veci, nehrajú a možno, že ich je viac, než len tieto dve, čo som teda ja vymenoval. Tak tej prvej časti vašej otázky, čo sa týka tých dvoch, toho pána aj s tou pani, ja som dostal to video samozrejme z niekoľkých zdrojov, ešte ako sa aj na seba pozreli, ako keby mu dal pokyn, áno, bolo to aj z maďarskej nejakej televízie alebo nejakého maďarského portálu, áno, ale pokiaľ teda bezpečnostné zložky, a to predpokladám, že konali si svoju povinnosť a určite to preveriť zodpovedne, tak asi nemal dôvod minister vnútra povedať, že títo dvaja nemajú s tým nič spoločné. Čiže zrejme to je prvá vec, ktorá musela byť v hľadáčiku bezpečnostných zložiek a všetko vyhodnocovať z tých kamerových záznamov, ktoré boli dispozícii aj vďaka tej dievčine z Prievidskej televízie. Chvala Bohu, že tie záznamy sú. No a takže takto by som to asi hodnotil, že dávam teda na slova ministra vnútra, že má to z dobrých zdrojov a teda overené, je presvedčený o tom aj bezpečnostné zložky, že toto neboli žiadni komplici, ale boli to naozaj náhodní občania, ktorí sa prišli pozrieť na premiéra Fica. Tá druhá otázka, no viete, prečo tam boli novinári už v Rooseveltovej nemocnice? Tie informácie sa šíria, jak keby ste vystrelili avantgardu alebo hypersonickú zbraň, takže tu iné informácie unikajú do éteru, takže vôbec sa nečudujem, tak ako médiá majú svojich ľudí všade, tak určite mali aj informácie, že kde vezú premiéra slovenskej vlády. Nakoniec to nebol ani nejaký veľký otáznik, keď nešli do Bojnickej nemocnice, čo ja považujem za chybu, pretože tam mohli byť za 8 až 10 minút pod majákmi a už mohol byť intubovaný pán premiér traumatológmi a chirurgami, ktorí na sále Bojniciach boli pripravení, tak mali dostatok času. Myslím, že sa prišlo do Rooseveltovej nemocnice od času atentátu 3/4 na 3 po nejakých 54 či 57 minútach. Takže to nie je taký problém, aby tí regionálni novinári tam neprišli. Máme ďalší telefonát, počúvame. Ďakujem, ja mám dve otázky. Prvá otázka je, že koľko nábojov mal vlastne útočník zásobníku, pretože je rozdiel akože, ja neviem, že pri nejakom budenkovom, keď má 6 a 5 vystrelil, alebo ak tam má 15 zásobníku, tak to je relatívne celkom fajn, že zachránili akože 10 ďalších vystrelov tých ochrankári. A ešte mám otázku, že ja som tam napočítal asi nejakých no dobrých okolo 10 ľudí, ktorí natáčali vlastne tú vec, tú udalosť celú na mobil od začiatku až do konca a neviem, akože potom im prišlo také zvláštne, že fakt tí ľudia akože videli, čo sa deje a točili to akože na telefón. Chcel by som akože vedieť na toto aj váš názor a plus v podstate, že či pomohli vlastne takéto zábery vo vyšetrovaní alebo tak nejaké vyjadrenie k tomu, neviem nejaký názor. Ďakujem, majte sa. Ja nechápem, aký je v tým bol rozdiel, či má 6 alebo 15 nábojov.
5 je strašne veľa. To je strašne veľa. Ale ozrejmime, do ČZT 75 dokážeme dať až 15 nábojov do zásobníka. 16, aj. Možno. Aj 16, aj. Áno. Do hlavní, keď jeden dáte. Tak, ale to je určite úplne irrelevantné, lebo tak vystrelil 5, čo je možno o 4 viac, než má. Horšie by bolo, keby tie rany, ktoré vyšli, boli upravované, projektily, strely, že sa z nich stali trieštivé, tak dneska už sa nebavíme o novinároch Rooseveltovej nemocnici. To by bolo, ak sa hovorí ND, dokončené. Takže preto hovorím, že nebol to až taký profesionál, lebo keď sa na takéto niečo chystá profesionál, tak tie náboje sú úplne ináč a to by bol rozvrat celého prostredia. Dum, dum. Dum, dum, presne tak. No a čo sa týka... Tá druhá otázka ešte, prosím. Spomeniem si. Že si to natáčali. Natáčajú si to ľudia vďaka ním, tým záznamom sa dajú mnohé veci vysvetliť, dajú sa analyzovať, to bude mať aj inšpekcia ministra vnútra k dispozícii. Samozrejme, že to sú materiály, ktoré neskutočne pomáhajú, ale ďalšia vec, keby tam aj neboli tí ľudia natáčali, operatíva Úradu ochrany ústavných činiteľov má povinnosť natáčať, monitorovať všetky tieto veci, kde sú ústavní činitelia a hlavne keď sa ide k občanom. Čiže tam muselo byť, keď tam bolo zasadnutie vlády, niekoľko operatívcov, nehovoriac o chlapcov z kriminálky z Prievidze alebo z Trenčianskeho kraja. Takže tých záznamov musí byť habadej, ak sa hovorí, pre inšpekciu. Máme ďalší telefonát, počúvame vás, nech sa páči. Pozdravujem všetkých. No, tak toto spatkanie ochranky a operatívcov ste videli, aj vy ako bezpečnostný expert, že si to museli všimnúť, že tam sa viac nekonalo, ako konalo. A konalo sa pomaly a teraz moja otázka je na vás, či nevidíte v tom potenciálne ani nie, že zlyhanie, ale skôr zapojenie ochranky do tohoto atentátu. Akože zámer, hej? No, zámer, hej. Že zámerne postupovali, ako postupovali a zároveň to krytie zo strany, neviem, minister vnútra je zo strany Hlas, alebo Hlas. Posmerak. No, takže aj strana Hlas, či v tom není zapojená ako, ako nejaký možno zámer. To sú konšpirácie. Áno. Ďakujeme, ďakujeme. Veľmi rád vám na to odpoviem, že samozrejme ľudia v takomto, pri takejto mimoriadnej situácii, ako bol atentát na premiéra, sa zaoberajú rôznymi variantami, samozrejme aj konšpiruje sa, ale pokiaľ poznám ten úrad ochrany ústavných činiteľov a prežil som tam takmer 20 rokov, nedovolím si povedať, ani by som nepredpokladal, že by sa niekto do takéhoto niečoho zapojil. To je vylúčené. Ale už sa stalo... Už sa stalo vo svete, že áno, ochranka odpratala. Ochrankári, sikovia, boli viacerí, samozrejme. Viaceré atentáty sa dajú hodnotiť, že z prostredia bodyguardov sa stal útok, ale tu, ja hovorím, vylúčiť sa nič nedá, ale tuto by som nekonšpiroval. Myslím si, že došlo k chybám, naozaj trhlinám, ktoré sa v týchto bezpečnostných opatreniach vyskytli a to už nech posudzujú kompetentní. To ja nebudem o tom hovoriť, pretože ani ja som nie kompetentný, ani nie som vyšetrovací orgán a myslím si, že to celé vyhodnotia a urobia závery také, aké sú objektívne. Máme telefonát, poslucháč na linke, nech sa páči. Dobrý, pozdravujem všetkých. Peťo z Košice. Som sa chcel opýtať náhodou, že či sa niekedy, alebo u nás na Slovensku používajú nejaký psychotronici alebo niečo také ako na elimináciu nejakých prípadných útokov. Hej, prípadných útokov. No. Dobre, ďakujeme. Viete čo, Úrad ochrany ústavných činiteľov je považovaná za špeciálne teleso, kde sú na to cvičení, modelové situácie, pripravení, odhodlaní a pracovať s nejakými psychotronikmi, aspoň za mňa sa to takáto súčinnosť nerealizovala a nepredpokladám, že by sa k tomu vedenie úradu uchýlilo teraz. Takže za váš postreh ďakujem, ale som presvedčený, že nie. Ale bavme sa o tom, že niektorí tie ochrankári sa zachovali, ak by som sa ja zachoval za drenom. Strihla sa, ako zutekajme. To je to potlačenie prú seba takoj ochrany vlastného zdravia. To musia mať. No, evidentne nemali, no. Takže potom to takto môže dopadnúť, samozrejme. Ale zase by som to nechal na orgány, nech to vyšetrujú tí, ktorí... Inak k tým konšpiráciám poviem vám jednu vec, lebo
matka všetkých konšpirácií samozrejme je nekomunikácia. Hej. Tak, tak. Ako náhle, viete, keď sa nekomunikuje, tak ľudia si vymýšľajú, domýšľajú. Médiá mainstreamové vypisujú kdejaké somariny, hej, nepodložené, len proste to hodia to do toho a potom ľudia sa toho chytia a vypisujú na Facebooku hlúposti. Tiež si myslím, že keby premiér urobil 10-sekundové video, že ako žijem, hej, že som v pohode, pozdravujem vás, by tiež pomohlo situácii. Hej. Ako tá komunikácia, a to bol vždy problém smerákov, komunikácia s ľuďmi, vždy. Hej. Ináč, k tomuto by som povedal jednu vec. Tie médiá, tak ako niekedy pomáhajú, tak aj sťažujú situáciu, hlavne v takýchto mimoriadnych. Ja neviem, ja som to povedal aj mnohým tým, ktorých som za posledných 7 dní robil rozhovory. Nechápem, prečo vydávate vyjadrovať sa k nejakým bezpečnostným analytikom, ktorí riadili na pohode dobrovoľníkov a na chvíľočku boli štátnymi tajomníkmi a teraz sú odborníci na všetko. Takže bohužiaľ, títo ľudia nikdy ani neslúžili v policajných zložkách, nikdy možno nedržali ani zbraň a možno, že niektorí majú ešte aj modré knižky, takže dávať nejakému samozvanému bezpečnostnému analytikovi priestor v médiách, tak áno, to devaluje to médium a ja som im to otvorene aj povedal niektorým tým redaktorom, však robím s nimi 25 rokov, hovorím, že nechápem, ako to môže ísť takouto cestou, pretože, ale to je na Slovensku štandard, to je národný šport, že niekoho spravia politici na týždeň zástupcov riaditeľa služby, čo ja viem, SIS-ky, a potom ho už všetci nazývajú námestník riaditeľa spravodajskej služby. No tak, keď to takto má fungovať, tak to dobre nie je určite. Ďalší z telefonátov nasleduje v tejto chvíli. Nech sa páči, počúvame. Dobrý deň. Ja chcem len reagovať smerom pánovi Zábojníkovi, že mu pripomeniem historický fakt, že Sloveni, alebo neskôr poťažmo Slováci, boli vždy špičkou, čo sa týka eskortu. To znamená, vždy doprevádzali nejaké karavany obchodníkov a tak ďalej a boli v tom vždy najlepší. Volali ich plavovlasí diabli. Ale dobre, toto nechcem rozoberať. Ja si osobne myslím, že mohli by sme veci odkryť tým spôsobom, že by sme pristúpili k tomu ako k Photoshopu. Viete, čo to je? To je animačný program, mm-hmm, ktorý sa skladá z masiek a z vrstiev. Tie masky predstavujú príklad. Janko a Marienka je maska v nejakom lese. A teraz záleží, ja tam dám nejaké vrstvy, sú tam 2 stromy, 3 stromy, sú tam nejaké krove. Skúsme odinštalovať tieto animácie Roberta Fica a skúsme vojsť do toho, do rozkladu tých vrstiev, akože toto bol útok na štát. Hej? To znamená, že v okamihu sa dostaneme, začneme rozmerať vrstvy a začneme zisťovať, že tu sú nejaké vzťahy. Ja osobne neverím tomu manifestu toho Juraja Cintulu a tak ďalej, neviem, že ani ak sa volá, prepáčte, že on niekoho zavražil kvôli RTVS-ke. Preboha živého, ja mám od 2011 roku som vydrbol televízor a v živote by ma nenapadlo napadnúť niekoho kvôli RTVS-ke. Hej? Alebo kvôli nejakému Mazákovi, veď došlo 20-30 tisíc ľudí prišlo o prácu. Môj syn príklad rok a pol nemal prácu, lebo pracoval gastronómia v tých lockdownoch Matovičových, proste zakapali všetci. Hej? Tak ale stále to nebol dôvod zabiť ho. Hoci by som ho dokázal zabiť holými rukami, rozumieme sa, na to nepotrebujem zbraň. Jednoducho tá nenávisť tej spoločnosti je obrovská. Jeden z nejakých tých politických odporcov v tých 50. rokoch sa vyjadril, že základným kameňom štátu je strach, čo sme mohli zažiť, a doktrinový nenávisť a závisť. Tá nenávisť je všade prítomná a tá závisť, no, máte celebrity, hej, ktoré vám nakrúcajú nejaké seriály, beservitky a ďalšie, aby ste im zavideli. No, čiže smeroval by som to, prosím vás, smeroval by som k tomu, poďme to riešiť ako útok na štát. Potom to vieme rozobrať po vrstvách. Ale určite súhlasím s vami. Keď vrátim sa k začiatku tej otázky, že Slovani
boli dobrí, áno, však preto som aj hovoril, že teda sme dostali svetové ocenenie, že sme boli nie na európskej úrovni ako úrad, ale sme boli na svetovej úrovni, a keď vás hodnotia také služby ako Secret Service, ochrana prezidenta Spojených štátov, alebo FSB, ochrana prezidenta Ruska, alebo od čínskeho prezidenta, jordánskeho kráľa, všetkých týchto, tak sme naozaj mali ten úrad na najvyššej profesionálnej úrovni. No a čo sa týka tých vrstiev a odkrývania, ja musím povedať, samozrejme, nešťastné vyjadrovanie politikov, nekultúrne správanie, animozita. Vieme dobre, čo sa tu za posledné 3-4 roky dialo. Koho ľudia navolili do politiky, do parlamentu, to sa nedá niekedy ani len hodnotiť, pretože tie vyjadrenia niektorých tých ľudí, to je nie že dno, to je ešte 2 metre pod prerazeným dnom. A keď sa robí predvolebná kampaňa, niekto ak z terajších opozičných politikov bejzbolkou si pred parlamentom búcha a urobíme poriadok, a keď nebude ináč, ideme aj takto na to, alebo niekto povie, že zmeníme to, aj dokážeme, aj možné, aj nemožné, ale zmeníme tento stav, tak to všetko generuje a pripravuje, aktivuje takýchto ľudí, ktorí majú v sebe adrenalín, nenávisť, a je to len spúšťač. Preto minule som počúval jedného významného psychológa, ktorý k tomuto sa vyjadroval, že v našej spoločnosti je strašne veľa nezodpovedaných otázok. A to je nenávisť, strach, hnev. A na toto všetko treba dať odpovede. A keď sa nedostanú nejakým odpovediam tí ľudia, tak samozrejme, pokiaľ ide aj v tomto prípade, ak by to tak bolo o nejakého osamelého vlka, čo ja by som vôbec s takýmto variantom nepracoval, čiže to mohol byť kľudne riadený človek a inými skupinami, profesionálnymi ľuďmi. Takže ani by som sa vôbec nečudoval, že by to tak bolo. Takže toto je celý problém toho všetkého, že politici sa musia v prvom rade správať, musia ísť vzorom občanom. Ak sa mi niečo stane, tak musím ísť vzorom, pretože aj mne ako politikovi sa to mohlo stať, a nebudem podporovať nejakú nenávisť, hnev, a nebudem to eskalovať do takéhoto stavu. Určite, súhlasím. Ďalší telefonát, nech sa páči. Pekný deň, pán prez Piešťan, Nataša. Pekný deň. Aha, naša hliadka letecká. Áno, už dávno som sa neozvala, ale chcem vám položiť takú otázku. Trošku je to mimo bezpečnosti, ale včera som počúvala pána Michelka. Áno. A ten dal takú informáciu, že sudca až na druhýkrát volil domovú prehliadku. Jako mne to hlava neberie. Jako pri takéto veci on dá až na druhýkrát. Však už tam Nevieme, či na druhýkrát, alebo až na za 2 dni tá prehliadka bola. Vrabceč vyrikali, že sudca na prvýkrát nechcel vydať to rozhodnutie, lebo že nevidel dôvod. Áno, to mi hlava neberie. Áno, ani mne to neberie hlava. Včera som počúval pána Michelka s jeho príspevkom a tiež som sa ostal čudovať, že čo tým ten sudca sledoval. Máte pravdu? A vieme, ktorý sudca to bol, Adrian? Neviem. Nevieš? A akože nevidel čo sa malo stať? Ako, čo? Mal zastreliť Čapotovo potom možno by? Alebo ako čo sa malo stať, že nevidel dôvod? Keby bola postrelená Čaputová, tak tu máme výnimočný stav, tomu ver. Aj. Ale každý má svoj nadriadený orgán, aj sudca má nadriadený orgán, tak to nech prehodnocuje tento orgán, samozrejme. Veď tam sa mohlo upratať dovtedy, celkom v pohode. To už bol posledný telefonujúci host dnes, ešte tu mám mail. Aký máte názor, pán Zábovník, na vyjadrenie atentátnika, že on premiéra nechcel zabiť, že ho chcel len zraniť, že on je dobrý strelec a že z takej blízkosti by ho trafil aj slepý. Ďakujem za odpoveď. Acta non verba. Činy a nie slova. Takže bohužiaľ, raz sa to stalo, čo sa stane malo, a to už každý, ak sa hovorí, potom sa stane človekom, ktorý ľutuje, alebo si uvedomí ten dopad, čo spravil. Tie procesy sú úplne iné potom v mozgu ako predtým. Pozrite sa, tieto reči mňa nezaujímalo, bo logicky to nesedí. Keby som chcel vystrašiť Fica a som dobrý strelec, ako o sebe tvrdí, tak to vytiahnem, strelím ho do nohy raz, nie že 5 krát vystrelím. Ako 5 krát ho chcel iba postrašiť? Veď toto sú také koniny. Ja neviem vôbec, že niekto o tom vôbec aj uvažuje, že toto môže byť pravda.
Vidíte niekoho zastrašiť, že ho 5-krát, 5-krát budete na neho strieľať? Určite. Je to tak, súhlasím. Aj. Jedna otázka, keď sme sa bavili o tom, že by mohlo štát nejaký objekt postaviť na zelenej lúke a tam teda by tí ústavní činitelia mohli byť chránení. Tak zoologickú, čo? Zoologická, tá by bola super, tá by zapadli niektorí, ale tuto viacerí písali, čo tak objekt zámku v Rusovciach? Tento objekt, pokiaľ viem, bol v rámci navrhovanými objektami aj z Úradu ochrany ústavných činiteľov, ale nesplná úplné kritériá. To nie je jednak poloha zámku, kde je. A potom aj, ja hovorím, to treba postaviť na zelenej lúke a so všetkými sieťami, technickým, materiálnym zabezpečením, na bezpečnom mieste, a to musí byť navrhované odborníkmi, zrealizované, ukontrolované a musí to zobrať do gestie Úradu ochrany ústavných činiteľov a štát, aby to financoval, samozrejme. Toľko Juraj Zábojník dnes v štúdiu Juch. Nakoniec sme sa dohodli, lebo však hneď po tom atentáte to bol problém vôbec na telefón pána Zábojníka dostať. Tak sme sa v konečnom dôsledku dohodli, že nič, počkáme, kým sa dne prach a pán Zábojník príde priamo do štúdia Juch. Ja vám veľmi pekne ďakujem za pozvanie a želám vašim poslucháčom a divákom všetko dobré a nech máte počúvateľnosť takú ako žiadne médium. Ďakujeme, máme. Zavolám aj na budúce. Počúvaj vás sem. Ja vám chcem poďakovať všetkým za pozornosť, za podporu, lebo bez vás by tento projekt nefungoval. No a počuť a vidieť sa budeme opäť zajtra krátko po 9. Pekný deň vám prajem. A nezabudnite, že sobotu gulášujeme. Ďakujem hosťovi, samozrejme Adrianovi a poslucháčom, divákom, ktorí podporujú tento projekt. Takisto vám ďakujem za pozornosť a prajem vám šťastnú a veselú dobrú noc. Vašim príspevkom sme nezávislí. Rádio Infovojna.